Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré máme mimo plánovaných termínov. Dostali ste všetci návrh programu, aj podklady k tomuto rokovaniu, čiže prechádzam k bodu číslo 2, a to je schválenie zapisovateľa voľba návrhovej komisie overovateľov zápisnice. Na úvod by som chcel teda ešte podotknúť, že ospravedlnili sa pani doktorka Falisová z pracovných dôvodov, pani Tatiana Jancurová z rodinných dôvodov, pán Baláš z dôvodu choroby, pani Lamperová, tak sa takisto ospravedlnila, že buď bude meškať, alebo sa nepodarí takisto stihnúť termín. Sme uznašania schopní, čiže môžeme pokračovať v rokovaní. V rámci toho bodu číslo 2 by som teda dal určil zapisovateľku pani Liviu Gondovú a dal návrh na členov návrhovej komisie v zložení pani Sikorová, pán Hlaváč, pán Homola a overovateľov zápisnice pani Vinceová, pán Lakomčík. Ďakujem pekne. Takže rovno by som dal hlasovať o návrhu na uznesenie číslo 95/2023, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča za A berie na vedomie určenie zapisovateľky zápisnice pani Liviu Gondovú a za B schváľuje členov návrhovej komisie zložení pani Sikorová, pán Hlaváč, pán Homola a overovateľov zápisnice pani Vincová, pán Lakomčí. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Ďalej prechádzame k bodu číslo 3. A je to vlastne schválenie programu rokovania. Program bol teda vám doručený, zverejnený, takže dávam hlasovať, teda kto je za prijatie tohto programu. Ďakujem pekne. V zápätí ja dávam ako prvý návrh na zmenu, čiže doplnenie do programu, nakoľko na poslednú chvíľu nám ešte do toho vstúpili výsledky súťaže, a to je vlastne kosenie plôch verejnej zelene, takže navrhujem do bodu 9 rôzne doplniť zmluvu o poskytovaní služieb kosenie plôch verejnej zelene. Máte ešte niekto iný doplňujúci návrh? Nie, ďakujem. Takže by som dal hlasovať o návrhu na uznesenie číslo 96/2023, kedy obecné... A nie 97? Nebol program 96? 5 som mal. Aha, a to prvé, že... Prvé som mal vlastne schválenie zápisnice 5. No, a teraz program bol 6 a 7 sa potom schváluje doplnenie programu. Pardon, takto dáme to vám zrazí, čiže 96 bol vlastne schválenie programu, čiže vlastne za berie na vedomie návrh programu zastupiteľstva za schválenie program. A teraz to bude 7, čiže... Prosím? Takže dávam návrh na uznesenie číslo 97/2023, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča schvaľuje program rokovania s doplnením, a to je ten bod 9, rôzne zmluvy o poskytovaní služieb kosenie verejných plôch zelene. Kto je za prijatie tohto bodu programu uznesenia, pardon. Ďakujem pekne. Dobre, ďalej prechádzame na bod číslo 4. Bod číslo 4, a to je kontrola plnenia uznesenia. Je tam toho viac, takže to zosumarizujem. Na rokovaní poslancov teda obecného zastupiteľstva 12.9. bod prijaté uznesenie číslo 80, kde sme prenechávali nehnuteľný majetok obce do nájmu vo forme uzatvorenia zmluvy. O najmä so žiadateľom, na to bol ten Slovenský hydrometeorologický ústav. V rámci plnenia zmluva je podpísaná. Ďalej to bolo uznesenie číslo 81, kedy sme schvaľovali zverejnenie zámeru na prenechanie nehnuteľného majetku obce Slovenská Ľupča do nájmu žiadateľovi pánovi Otovi Foltánimu. V rámci plnenia zámer prenechať nehnuteľný majetok obce do nájmu je zverejnený. Ďalej to bolo uznesenie číslo 82,
To bola požiadavka, aby komisia výstavby a územného rozvoja, podnikania cestovného ruchu, komisia životného prostredia, verejného poriadku a obecný podnik lesov dopracovali návrh využitia lokality za hradom. Je to momentálne v tomto chvíli ešte úloha trvalá. Ďalej to bolo uznesenie 84 a to bolo uzatvorenie dodatku číslo 1 k zmluve o nájmu so spoločnosťou Kameň. Ten dodatok bol podpísaný. Ďalej to bolo uznesenie číslo 86. Uzatvorenie dodatku 2 k zmluvnom dielu v rámci budovania prvkov zelenej infraštruktúry v obci v etapie 1. Dodatok bol tiež podpísaný. Na rokovaní sme prijali uznesenie 87 a to bolo uzatvorenie zmluvy o dielo na základe vyhodnotenia ponúk verejného obstarávania a to bolo dizajnové osvetlenie. Zmluva bola podpísaná v rámci plnenia. Na rokovaní bolo teda pri schválené uznesenie číslo 88. Jednalo sa o poskytnutí NFP a zabezpečenie prípadnej budúcej pohľadávky vo forme blanko zmenky. Táto úloha vlastne ešte stále trvá, zatiaľ sme nedostali odpoveď a prizvaní na podpis. Ďalej to bolo uznesenie číslo 89, kde sme uzatvárali kupnú zmluvu na strojné technické vybavenie, triedený zber odpadov a zároveň sme uzatvárali kupnú zmluvu na takisto technické vybavenie, to boli kontajnery a v tom prípade prvom to bolo traktor a tie všetky príslušenstva v tom zmluvy boli podpísané. Momentálne je to na kontrole verejného obstarávania. Ďalej to bolo uznesenie číslo 93, kde vlastne sme navrhovali vyhovieť protestu prokurátora okresnej prokuratúry. Tam v rámci plnenia rozhodnutie o vyhovení protestu prokurátora okresnej prokuratúry bolo zaslané účastníkov konania a okresnej prokuratúre Banská Bystrica. Čiže v rámci plnenia uznesení to bolo všetko. Máte k tomu nejaký dovetok, dodatok, otázku? Ak nie, tak končím ja tú diskusiu k tomuto bodu. A teda dávam návrh na uznesenie číslo 98. Kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Lučia berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení prijatých obecných zastupiteľstvom na 12.9.2023 predloženým starostom obce. To je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem pekne. No, ďalej prechádzame teda k tomu jedným tých hlavných bodov a to je číslo 5 a to je aktuálne vývoj a financovanie projektov budovania prvkov zelenej infraštruktúry. Toto v podstate bolo prednávané na finančnej komisii, kde sme si dielčie prechádzali jednotlivé položky rozpočtu, ktoré v podstate aj vplyvom verejných obstarávaní priniesli zmenu, teda v navýšení, aby sme teda mohli v projekte pokračovať. Je to rozdelené teda do dvoch etáp, ako to máte aj v rámci materiálu pred sebou, čiže etapa 1, etapa 2. V podstate boli tam ešte prezentované aj plánované aktivity, ktoré sme momentálne po vzájomnej dohode odsunuli na ďalšie rokovanie, alebo teda v rámci toho ďalšieho vývoja, pretože niektoré môžu prechádzať aj do toho ďalšieho roku. Čiže v rámci tej úpravy pri položkách alebo pri jednotlivých balíkoch etape 1 vlastne dochádza k navýšeniu o 120 tisíc eur a v rámci etapy 2 o 101 tisíc eur. V podstate sme to sa snažili nejakým spôsobom premietnúť aj v rámci rozpočtu a využitia alebo zapojenie teda rezervného fondu, o čom v podstate môže potom aj pani Duriková približiť tú informáciu, ako vychádzalo. Takže v rámci tohto je navrhnuté upraviť uznesenie, ktorým sme prijímali tie základné výšky financovania v balíkoch, tak ako je v tom návrhu uznesenia. A v tomto prípade sme navrhujeme teda schváliť doplnenie a zmenu uznesenia číslo 36 z roku 2023, ktoré bolo prijaté 13. apríla. Toto predmetné uznesenie je teda v návrhu a v materiáloch. Ja teda nie všetci boli, ak sú nejaké teda otázky k tejto téme, tak otváram diskusiu k tomuto bodu. Nech sa páči. Tak to ste sa hlasili? Nie, som včera som nebol, vznímá to, ale chcel by som sa dotknúť nejakých vecí, ktoré
trošku ma zarazili, keď som to videl. Mm-hmm. Vždycky som povedal, že všetko, čo je nad rámec projektu a čo treba dokončiť v rámci toho námestia, že to treba spraviť teraz hneď. Za to som všetkými desiatimi. Čiže s týmito položkami A, B, C, D, E, A, B, sú B, vode, E, D, všetko súhlasím. V tej položke C, ale treba mi to vysvetliť a trošku ma zaráža to, že nemáme k tomu relevantné nejaké materiály. Napríklad, dodatok číslo 1 bol, že sa robí výkopové práce na osvetlenie, hej? Nie. Dodatok číslo 1, to je tá položka 40 tisíc, tam v podstate neboli výkopové práce na osvetlenie. Pokiaľ si dobre pamätám, v dodatku číslo 1 boli úpravy odvodňovania v chodníkoch, úpravy, nemám to tu pred sebou, ale nie výkopové, lebo v tom čase sme sa ešte nedotýkali vlastne týchto činností. Potom, lebo v jednom dodatku to bolo, že sa muselo robiť nový výkop. Kto to teda bude mať platené? Tí, čo robia verejné osvetlenie, či metrostav? Ak máme tu vlastne aj pána architekta, tak ak dovolíte a odsúhlasíte, môžem udať slovo. Tam je vlastne, to by som povedal, taký mix tých činností v rámci toho, ako sa stavba vyvíjala. Čo sa týka, súhlasíte, môžem, on vlastne prišiel teda, ak by teda niektoré otázky, pretože keďže dneska je to predmetne téma vlastne tohto projektu alebo týchto projektov, tak som ho vlastne zavolal, ak by bola tá teda potreba zodpovedať nejaké konkrétne detaily, ale asi by sme si to mali odsúhlasiť, aby sme mu dali slovo. Súhlasíte? Tak neformálne, aby sme mohli, tak kto súhlasí, aby sme mohli dať slovo do tejto debaty sa zapojiť. Nemám pred sebou dodatok číslo 1, pokiaľ viem, nenachádzajú sa tam práce žiadne, ktoré sa týkajú prípravy osvetlenia. To bolo predmetom samostatnej súťaže, myslím, dodávka samotných osvetľovacích teries, inštalačného materiálu, stavebnej prípravy a primárnej zmluve o dielo budovania prvozelenej infraštruktúry niekde na začiatku bola tej úplne prvej rámcovej zmluve. Bola príprava chráničiek a nejakých základových konštrukcií, kde sa myslelo aj na osvetlenie. To je vlastne asi ten prienik, o ktorom sa dneska rozprávame, že kde nastáva alebo nenastáva. Dobre tomu rozumiem? Položenie otázky. No lebo metrostav na začiatku urobil výkupové práce, osadil chráničky na elektrické osvetlenie. Potom sa vysúťažila firma, ktorá povedala, že to nie je v poriadku ani v rámci normy, tak to museli na novo robiť. Teraz sa pýtam, tie práce, ktoré oni urobili, ktoré neboli kvalitné, teda neboli ani nesplňali normu, budú zaplatené metrostavu, alebo si to budú nárokovať ako naviac práce. To sú také veci, ktoré ma zaujímajú, lebo nie je to malá položka a chcem vedieť, že či teda kto to bude platiť. Ak si oni nárokujú znova na nejaké práce metrostav, tak by sme im to nemali preplatiť, pretože ak niekto robí stavbu, tak by mal vedieť o normách, mal by vedieť v akej hĺbke a ako by mala viesť tá elektrická sieť, aby to bolo v poriadku. Čiže my nemôžeme znášať to, že oni samozrejme stavebný dozor zlyhal, lebo tam ani nebolo. Čiže toto chcem vedieť, kto to bude znášať tú zmenu, to je jedna vec a potom v tej dodatku číslo 3 je čo tam objednávka? Tam neviem. V dodatku číslo 3 v podstate je tam nejaký balík a to sme sa vlastne včera zhodli, aby sme mohli uvoľniť vlastne stavbu, pretože stavba priniesla aj to, že nám potrebuje, že nám vlastne chýba napríklad zemina. Hej? Takže je tam napríklad taká vec, ako je trhanie pňov. Hej? Čiže to nepojednáva o tom projekt, je to čo sme my vlastne si potrebovali zabezpečiť na tej stavbe a tej zeminy nám chýba relatívne dosť.
Takže v podstate sme sa včera rozhodli, že my schválime si nejakú malú čiastku, alebo teraz takúto čiastku na to, aby sme nebrzdili stavby. Tento istý prípad máme v podstate aj v tej etape číslo 2. To, čo sme sa rozprávali, ja som to potom s tebou osobne riešil, to sú napríklad tie šachty a všetky takéto tieto dielčie veci. Takže... Ale k tej zemine. Môžem sa ešte... Tá zemina vlastne bola naprojektovaná, teda, alebo bola ocenená v zmluve o dielo v prvej etape. Keď si nám Emil hovoril, že oni to nerobili podľa výka z výmer, ale to nejakým zlokým fyzikom, čiže ak si zle napočítali oni zeminu, alebo množstvo zeminy, tak to nie je naša vec. Keďže si tvrdil, že výkaz výmer nepotrebujú, lebo je to robené cez nejaký iný typ rozpočtu. No ten projekt, ako by som... A teraz zrazu ideme tú zeminu, ktorú oni mali v projekte a nevieme, kto to kde odniesol a kto doviezol, tak ju znova ideme preplácať niekomu. Jednoducho takto poviem, k tomuto, čo sa týka z tohto budovania tejto infraštruktúry, tohoto projektu, chýba riadny stavebný dozor, ktorý zastupuje obec. A takisto ako keď sa robí stanovisko odborné hlavnej kontrolórky k nejakému rozpočtu, tak by som chcel vidieť stanovisko stavebného dozoru k týmto zmenám, nie k tým, čo sú mimo projektu, ale k týmto zmenám, čo sú v projekte. Lebo niečo bolo odsúhlasené a my vôbec nevieme, koľko zeminy odišlo, koľko prišlo, koľko sa... Proste tieto dve položky ja spochybňujem. Tieto nie. Toto sú veci, ktoré sú nad rámec projektu, ale tieto spochybňujem, kým nebudem mať nejaké stanovisko stavebného dozora o tom, či je to v súlade s tým, či si to tá firma nevymyslela. Ja by som ešte takto poviem, tá otázka sa skladá z viacerých bodov, aby sme to dostali do nejakého súvahy, lebo sa mi zdá, že nebola tá informácia povenovaná exaktne presne. Začnem asi v prvej téme, akým spôsobom prebehla súťaž a akým spôsobom bol naceňovaný projekt a akým spôsobom vlastne sa dopracoval späť zemek. K tomu vykazujeme. Neoddeliteľnou súčasťou vlastne tých súťažných podkladov sú z jednej strany otázky odpovede zverejného obstarávania, z druhej strany je to zmluva, ktorá pojednáva o nejakých okolnostiach, z tretej strany je to projekt a zo štvrtej strany je to nejaký výkaz výmer. Tieto veci sú, nazvem to, v rovnovážnej súvahe. Majú rovnakú váhu z pohľadu toho naceňovania. To je tá logika, o ktorej som hovoril, že výkaz výmer zo svojej povahy veci neobsahuje naprosto všetky položky, ktoré na stavbe treba použiť. Nie je tam napríklad vykázaný zásypový materiál na dlažbu, aj keď všetci, ktorí robí dlažbu, vedia, že sa niečo musí presýpať. Nie sú tam samostatné vytisané šroby na kotvenie hlavičiek, aj keď všetci vieme, že podľa technického listu tá hlavička by na tom mieste musí byť niečím prikotvená v zmysle podrobnosti. Toto je k tomu prvému bodu. Druhý bod, ktorý bol dotazovaný, sú tie chráničky na elektro. Áno, súhlasím naprosto s tým, že nie celý rozsah zrealizovaných prác na strane chráničiek bol urobený v zmysle požadovanej normy. Na základe toho došlo ich demontáži. Generálny zhotoviteľ nevyhotovil do dnešného dňa v celom rozsahu svoje zadanie, ktoré mal. V istom momente, keďže vstúpil ďalší dodávateľ vysúťažený na verejné osvetlenie, došlo k tým vzájomnej koordinácii a už v zmysle koordinácii dopracoval časť diela tak, ako ju máme v dnešnej chvíli. Je pravda, že niektoré základové petky a niektoré chráničky boli vyhotovené nesprávne, preto sa museli demontovať a odstrániť. V súčasnej dobe prebiehajú rokovania práve aj za účasti toho stavebného dozora, ktorého spochybnili, aj keď mne sa táto poloha vôbec otvorene nepáči. Za predpokladu, ako šéf stavebnej komisie, bol niekoľkokrát moment sa konfrontovať nenastal, tým pádom ja toto vnímam ako debatu o nás bez nás. Ale keď sa vrátim vlastne k tomu rozsahu tých chráničiek, je to predmetom rokovania práve o tom, kde sa spísalo, že toto je správne, toto vykonané nebolo vôbec a toto sa musí vykonať na základe požiadaviek dneska nového člena stavby, teda dodávateľa svietlých diel. Táto téma nie je ani schválená, ani odsúhlasená v celom finančnom rozsahu.
Čo sa týka zeminy, tak tá téma je trochu komplikovanejšia, lebo na strane zhotoviteľa bolo požiadavka na vykonanie nejakých sadových úprav, ktoré sa týkajú projektu. A v tom momente sa vyhodnotilo, že materiál, ktorý sa na stavbe nachádza, objektívne nie je súci na to, aby v ňom výsadba mohla prebiehať. Môžeme sa dneska sporiť, že mal to asi niekto pre tom vedieť, mal to asi niekto povedať, že na hornom konci nie je taká zem, ako je na námestí a obrátene, ale z tohto vlastne vznikla požiadavka, že ak chceme ten sadovnícky materiál v nejakej primeranej kvalite udržať na tom mieste, je potreba mu upraviť substrát. Je pravda, že výkaz výmer obsahuje nejakú mieru vodnice, je pravda, že obsahuje nejakú mieru kompostu, akurát je to nepostačujúce množstve na celý rozsah kvalitného splnenia za zem. Čo sa týka odvozu a dovozu zeminy, asi to je zastupiteľstva, ale k tomuto sa dá naprosto veľmi jednoducho dohľadať, koľko bolo odvezené, koľko bolo vyvezené. Na toto evidencia existuje. Tam treba ešte aj poznamenať, že vlastne aj v niektorých úsekoch sa menili aj výškové pomery, hej, to znamená, že keby sme neviem akým spôsobom chceli využiť existujúcu zem, aj pri osati samotnom vznikajú odpady a jednoducho tam dochádza k nejakému percentuálnemu úbytku. Peťo, ak je teda nejakým spôsobom záujem, na všetko tie vážne lísky sú, oni ako to si tu nikto nevymýšľa, tak tam do toho sa nahliadnúť dá, to není problém. A na druhej strane chcem povedať, že okrem tej zeminy tie ostatné veci nie sú ani v týchto číslach dneska. Ja ešte poviem to, čo som počul. Nechceš mi povedať, hádam, že keď niekto ide do súťaže a ide robiť námestie a chodníky, tak si nacení len dlážbu. A nie, že nevie, že tam by mal byť aj nejaký posled. To som ja nepovedal. Tak si to povedal, že... Ja som že, povedal, že... Alebo že ide osádzať hlavičky a nenacení si ukotvenie. Ja koho je to chyba? Poviem ako, že toto sú veci, ktoré sa mali riešiť pri verejnom obstarávaní o zhotoviteľa. Zhotoviteľ bol vybraný, bola zaznamenaná nejaká cena, a ja len teraz chcem, aby sme vedeli, či to, čo tu nám prezentuje, že toľko a zeminy sa muselo priviesť, ja to nespochybňujem, lebo ju vidím, ale či ju nemali mať oni v cene diela. To len spochybňujem. A to chcem, aby mi povedal nejaký stavebný dozor, ktorý by mal byť o tom informovaný. Treba ho o to požiadať, určite stanovisko príde. Ak toto vnímame ako formálnu požiadavku, tak... Hlásim sa tu už. Ja by som tiež asi dal Peťovi za pravdu, keď som to aj počúval. Hej, je to taká tvoja obhajoba. Ja to nie je obhajoba. Nie, ale počuj, chcem povedať, že tiež nejaké projekty robíme na hrade. Hej, a vždy je to o komunikácii. Počúvame aj toho architekta, toto je tvoj pohľad a čiže sme sa na to všetci zhodli, že sú tam nejaké práce, ktoré sú asi opodstatnené, ale keď budeme rozhodovať o tej výške, že či naozaj tej zeminy za 20 tisíc, tam ja tiež chcem počuť názor stavebného dozora. Hej? Neviem, my máme ešte, mali by sme tu mať nejakého projektového manažéra, si myslím, že aj on by niečo do toho mohol povedať, hej? Že u nás je to vždy kombinácia týchto troch zložiek, nech si oni povedia, že čo je oprávnené, hej, nejaký názor má architekt. Ale za mňa je ten stavebný dozor dôležitý, hej, my ho tu máme zaplatený, čiže on by nám o to mal vedieť povedať, či tá položka je oprávnená, hej, čiže... Prostrade ho treba požiadať, lebo čiže, nemôže sám od seba vedieť, že čo by potrebujeme. Jasné, my vieme, že chceme tieto položky obstarať a o tých výškach nám musí prísť nám ich zdôvodniť stavebný dozor, čiže... Spýtam sa, koho máme požiadať? Ja myslím si, že toto je jasné. Ako? Povedz mi, koho máme požiadať? Ako šéf stavebnej komisie nevieme, kto vykonáva stavebný dozor. Vieme. No a teda mailová... Inžinier Beno. Áno. No. Firma Kreax konkrétne... No, firma Kreax si ho nezazmluvní. Firma Kreax ho používa na verejné obstarávanie. Zisťoval som, inžinier Beno pracuje v Bratislave na úplne inom projekte. Keď započul, že sa zaujímam o Slovensku, čo povedal, že sem chodí sobotu, ale do nedeľu. Prečo? Musíme to oficiálne požiadať, ale ďalšie zastupiteľstvo môže prísť. Keď sa nerobí, chodí sem stavebný dozor? No, ja mám za to, že... Nerob za samá. Ale prosím, pekne, prosím. A ja? Čiže? Zavolajme. Stavebný dozor, pán Beňo, chcel by som, aby to on posúdil. Na tieto dve položky, čo robíme to stále. Ktoré dve, Peťo?
No tieto dve naviac práce firma Metrostav, toto hovorí, ten, že ten balík, ten zoznam, čo to sú všetko veci, ktoré sú mimo, mimo projektu, mimo toho zazmluvenia, toto sa bude možno ešte aj obstarávať. Ale ja spochybnem tú firmu, ktorá vyhrala súťaž prvú a druhú etapu, a že teraz vôbec nevieme, či je to okolo 120 eur. Dobre, takto, aby som to priateľa zhrnul, lebo toto tu neuberá sa dobrým smerom. Všetci sa pozrite von oknom a uvidíte, aký je stav tej zemi reálne dnes. Nikto sa to neodvážal 150 statier kvôli tomu, že dneska má 150 statier chýbať. To znamená, že priebežne vykonávali sa niektoré úpravy trené, ktoré dnes vidíte reálne, kde tá zemina chýba alebo nechýba. Dneska sa bavíme o tom, že ak je obrubník a pod ním je ešte chýba 3 cm, tak je tam potrebných 10 čísel, pretože tá zemina sadne a zem by mala byť zároveň s obrubníkom. Dobre, čiže dneska sa to dá celé empiricky podložiť. Vidíte sami, že sa vozí zemina, rozváža sa, dneska sa planíruje. Na konci dňa bude výkaz výmer, alebo teda suma sumárum, koľko tých tatier sa doviezlo. My sme dostali jednotkovú cenu, dostali sme predbežný objem. Dneska nevieme, že či to je konečná suma. My ešte sme aj s architektom sme sedeli. Prvotný nástrel bol nejakých, ja neviem, 1000 tón. Hovoríme v žiadnom prípade, robil sa prepočet, robil sa na 2-3 krát. Maximálne je v celkovom rozsahu od samého začiatku až po dnes nejaký objem do 700 tón, kde vychádza zhruba niekde tých 24 tisíc, to zhruba asi je bez DPH, to je 25 eur na tónu, čo je dneska normálna cena za tónu zeminy. Takže akože ja dneska nechcem tu nákrat desadovať, že či fúrik hore, dole, ako aj, na to sú vážne lístky, akože od začiatku, ako tam je ten denník, tam sa tá evidencia vedie. Takže ak, alebo neviem, čo by to malo byť, nejaký výpis denníka, alebo teda stanovisko stavebného dozora, či je to v poriadku, zadefinujme si, ako tu nejaká, nemá zmysel sa nejak štriepiť, že či doprava doľava menej o tónu viac, alebo koľko. Treba povedať teda, že čo je, ja teda môžem, ak Peťo nechceš teda priamo, tak ja ho požiadam o to, teda ako kvázi zmluvný partner s ním, ho požiadam o stanovisko, len si to dajme teda na rovinu, že čo chceme od neho, aby sa vyjadril k tomu a hovorím, tieto ceny, ktoré tu sú, je dodatok 1, 2, dodatok 1 je vlastne schválený, sú to práce, ktoré boli relatívne z tej prvej časti projektu, ktoré sa realizovali na Richardovej ulici a v podstate ten je schválený, je na to aj vystavená faktúra. Dodatok číslo 2, tam sme nedávali nič viac a nič menej, len aby sa stavba mohla pohnúť do konca, pretože majoritne nám vlastne tam chýba teda tá zemina, kedy vlastne nás požiadali o to, aby sme si to nejakým spôsobom tu schválili, pretože evidujú nedostatok tej zeminy. Takže to je asi nejak v týchto intenciách, tak hovorím, ak je nejaký iný názor na to, povedzte, zabezpečím, pripravím, dohodnem, stretnutie, len hovorím, ide o to, že my, toto sú presne tie veci, ktoré potrebujeme, aby sa tá stavba nejakým spôsobom hýbala. Treba brať do úvahy, že 30. oktobra by sme mali vlastne odozdávať, respektíve preberať, hej, to už jedno, či dva dny nedorobky, ako to v časovom slede vyjde, do nejakých 9-10 dní máme tu svietidla, ukončujeme stavbu, posledné terénne úpravy sú teda zemina a potom sú tie sadovnícke. Hej, bavíme sa o tom, že už dneska sa vlastne odstraňujú vady projektu, po závodnej konzultácii a prechádzaní vlastne jednotlivých etáp sa už, ak ste si všimli, tak sa už opravujú niektoré etapy. Jasné, že niektoré sú detaily, ktoré sami ste si asi aj ako laickým okom všimli, že nie sú v poriadku, tak týto prácam sa už teda pristupuje a jednoducho potrebujeme, ja fakt naozaj sa na to pozerám aj z pohľadu času, z pohľadu vzťahu k riadiacemu orgánu, z pohľadu procesovania fakturácií, z pohľadu procesovania výkazníctva tohto projektu, čiže to nie je len o tom, ale tak hovorím, zadefinujte teda, aká je teda potreba, požiadavka a budem robiť všetko preto, aby sa ten projekt pohol alebo hýbal. Tak. Za mňa si vral, že najbližšie zastupiteľstvo bude možno za 2-3 týždne, čiže ak sa dá, ako nám to Emil teraz zdôvodnil, nech nám to isté zdôvodní stavebný dozor, ktorý je za to platený, či má taký istý názor ako architekt. A to aj ja budem počuť od stavebného dozoru, že naozaj tie zeminy tam chýba za 20 tisíc, nie za 5 tisíc, tak budem s tým súhlasiť. Hej. Zhodli sme sa, že zemina chýba, ale asi nevieme za koľko. A ja ešte doplním, že určite, že ako sú naviac práce, tak sú aj nejaké práce, ktoré sa neurobili, alebo sú urobené zle. Tak treba odpočítať. Peťo, ale dneska sa bavíme. Nebudeme len na stránke toho, že budeme dávať tej firme, ale mal by byť normálne nám urobený nejaký
súvis alebo súvis toho, že ktoré práce sú zle zrealizované alebo ktoré sa nerobili a budú sa odpočítať, aby sme to mali v komplete. Keďže ja to preto to takto hovorím, lebo dneska není defile, dneska je medzipracovné rokovanie. To znamená, Emil ti môže potvrdiť, štvrtok je asi tretie alebo štvrté v poradí rokovanie práve k cenotvorbe, práve po kontrole nimi predložených vlastne cenových ponúk na jednotlivé úkony. Čiže toto prebieha neustále. Neustále, hej. Čiže my na konci dňa ešte poďme s týmto do dodatku číslo 3, ktorý sa teda pripravuje, a to sú tieto cenovky. Dneska im pridelujeme teda možnosť realizovať, ale na konci dňa budú zahrnuté v dodatku číslo 3, kde to zmastíme, lebo tento projekt vlastne sa ukáže pri poslednej faktúre, oni majú vlastne po ukončení, ja neviem koľko, tam je 20% asi majú, ktoré ešte nevyfakturované, a kvázi práce naviac, ktoré dokonca vznikajú. To sú práce, aj ktoré sú napríklad s dvihnutím nivelety v chodníkoch, kde v podstate sa dneska v faktúre číslo 2 vyfakturoval chodník a zhotovenie chodníka, ale napríklad tam nie je ešte ten násyp, ktorý išiel, ja neviem, od 10-15 v niektorých miestach hore. Čiže toto sú položky, ktoré sa dávajú teraz dokopy a my licitujeme tú cenu dolu. To licitovanie ceny dole znamená aj presne toto, čo hovoríš, že teda budeme aj hore, aj dole sa pohybovať v rámci tej debaty. Ja by som ešte chcel povedať, že táto stavba z povahy zmluvy sa preberá raz a na konci. Obsahuje takisto geodetické zameranie, ktoré sa bude zrovnávať vlastne s tým návrhom. Teda sa minimálne, čo sa týka plošných výmer, výškový výmer dá absolútne zhodnotiť. Dneska sme v nejakej fáze rozpracovanosti, je pravda, že posledné tretie. Ja by som sa chcel opýtať, keďže sme tu nejak tak vajatali, že niekto sme si nevedeli spomenúť, že čo je ten dodatok číslo 1, tak ja som si ho medzičasom načítal. Ale samozrejme hovorí sa tu o navýšení tých 40 000, ale není tu zjavné z tohto zverejnenia, že čo to je, pretože prílohou toho dodatku by mali byť harmonogram subdodávateľia, výkaz výmer, potvrdená rokoprojektová dokumentácia a sú to len subdodávateľia, hej. Mm-hmm. Že nič ďalej sa tu neviem dočítať a preto nevieme teda sa pohnúť, že čo tam bolo. Ja to môžem vyťahnuť, lebo to je všetko vlastne v rámci ITMS, ktoré je smerom k rezortu, neviem, teraz sa to zverejnilo, tak sme, ja ako neviem, prečo sme to takto vtedy zverejnili, alebo prečo to tam nie je, neviem. Hneď som si načítal aj dodatok číslo 2. Áno. Ten tu nepojednáva o žiadnom čísle. Áno. Hej, ten je v podstate len časový. Predlženie, časový harmonogram. Ten tu má harmonogram stavby a je to aj, sú to aj nejaké citácie z denníka, odfotené, neviem v akej súvislosti, že sa zastavuje stavba z dôvodu, že nedostupnosti materiálu, hej. A ten tretí, ten som to nenašiel, tak neviem, či už je vonku. Tretí nie, tretí vlastne to je to predmetom toho, čo sme sa včera rozprávali, je, že dneska sa to dáva na kopu, sumarizuje sa to, riešia sa tie cenové ponuky, presne tá bilancia, čo Peťo rozprával, a dneska vlastne to ešte není úplne hotové. Hej. No ale tu je vyčíslené 40 000. To je vlastne tá zemina. To je ten prvý, nie? No. Či ktorý? Nie, tretí, 40 000. Ja počkaj. Peťo, takto, nebol si včera tam v tom dodatku číslo 3, alebo teda v tých prác naviac, ktoré sú, je väčší balík, lebo tam ešte sme neriešili premiestnenie partizána, zmenu neviem čoho, aj tam je tých položiek veľa, to včera sme si to prezentovali, ale v podstate sme sa dohodli, že to, čo nám teraz nejakým spôsobom rozviaže ruky, aby sme mohli pokračovať v projekte, je to, aby sme vyriešili to, či môžu tú zeminu voliť. Takže už ju vozia. Ale tých 40 000 to je len na tú zeminu tam? Je tam 20 000, tam potom sú ešte také položky, čo sme dávali, čo už sa rieši, trhanie pňa. A odkiaľ sa to vozí? Dneska som tu videl také obrovské auto. Áno, to sa vozí v tejto chvíli z Brezna. Z Brezna, hej. Mhm. No aj počas tej výstavy ja som evidoval, že vlastne bol aj problém vôbec so zeminou, hej. Ako my tu asi nemáme problém riešiť veci, ktoré treba riešiť, alebo aj naviac práce, ktoré neboli zahrnuté v projekte. My máme len problém s poriadkom. A v rámci poriadku potrebujeme vedieť, ktoré položky boli spravené, ktoré neboli, ktoré sa budú navyšovať a ktoré sa budú odpočítavať. A to proste chceme. Tak Peťo, toto môžeme pripraviť na to najbližšie stretnutie, lebo to už by malo byť jasné, alebo minimálne o 100% jasnejšie, ako je dnes.
Takže ja predpokladám, hej, my tým, že pôjdeme do toho finále, zastupiteľstvo kľudne môže byť aj o týždeň a pol. Hej, lebo bude treba sa k tomu vyjadriť. Takže v tomto čase môžeme, lebo tam vrajem, tam sú ešte niektoré položky, ktoré ešte raz sme si prezentovali. Takže to môžeme pripraviť na to najbližšie zasadnutie finančnej komisie a potom pôjde do zastupiteľstva, lebo... No ale aby sme nezdržovali tieto ostatné veci, ktoré treba riešiť, tak by sme mohli tieto vyňať zatiaľ, pokiaľ nemáme tú informáciu a tieto môžu sa odsúhlasiť. Peťo, dodatok číslo 1 je podpísaný, zverejnený, schválený obecným zastupiteľstvom, vystavená faktúra, neviem, či sa aj neuhradil. Toto je, tento dodatok číslo 1 je spred 4 mesiacov. Čiže do toho už nevstúpime. A to je tá etapa 1? To je tá etapa 1, dodatok číslo 1. Etapa číslo 1. A tento, tento trojka, tak tam sú v podstate len 3 položky z tých položiek, ktoré ešte sa im budeme venovať. A jedna, z, čo tvorí gro tejto položky, môžeme ju kľudne očesať, ale je práve tá zemina, ktorá dneska je potrebná na to, aby sme, dneska je 3. októbra, aby sme sa približili k ukončeniu projektu. Okrem toho, že potrebujeme dorovnať všetky úseky tohto riešeného územia, tak jedna z tých posledných vecí bude ešte doasfaltovanie. Samostatne nasvietenie, hovorím, to by malo byť v priebehu nejakých 10 dní ukončené, takže posledná časť, o 2-3 týždne, bude odstraňovanie vád a nedorobkov a tým pádom finišujeme projekt etapa číslo 1. Čiže nejakým spôsobom dramatickým odsúvaniem, neviem, čo to znamená v tomto ponímaní, neviem, akým spôsobom by sme sa mohli o tom presvedčiť, aby sme sa k tomu mohli vyjadriť, len hovorím na základe toho, že včera zasadala finančná komisia, sme sa uzrozumeli, tak sa tá zemina dneska tam vozí. Ja ešte, aby som vysvetlil, dodatok číslo 3 obsahuje práce, o ktorých sa dneska z pohľadu ceny nedosprávame, lebo sú predmetom rokovaní s generálnym zhotoviteľom, ktoré ale vykonané sú, ale nie sú akutné. Jeden z nich je napríklad odkopanie radnice a zakopanie radnice prekrytie. Mnoho tých presun pamätníka, rozobratie základovej petky, pamätníka pod partizánom, vytvorenie novej petky pod partizánom. Tieto veci urobené sú, nejakým spôsobom sú uchopené v číslach. Dneska prebiehajú rokovania, že ktorá položka je oprávnená, ktorá nie je oprávnená. Smer tejto časti, alebo z tohto, nazvem to, dielčieho riešenia práve o tom, že tá zemina predstavuje niečo, čo smeruje práve do dokončenia diela, preto by to bolo treba nejakým spôsobom dneska, hoc aj nie exaktne povedať, že tento rámec je dobrý a do najbližšieho zastupiteľstva to bude veľmi exaktne vedieť vyčíslené, že bolo toho treba naozaj toľko a toľko. Čiže ten zoznam, to bol ten dvojfarebný zoznam, čo sme mali, hej, áno. Čo bol nasadený cca z tých 180 tisíc, áno? Áno. A my sme z toho vybrali vlastne tú zemi, aby sme mohli dokončiť ten projekt. Presne tak. A čiže teraz je... sú predmetom spresňovania. Postavné môžeme riešiť aj do februára. Ja to chápem, lebo som to čo ja tak pochopil. A z toho sme vybrali len tie nejakú zeminu, aby sme mohli pokračovať, dobre? Áno, aby sme... A teraz Peťová otázka je len na to, že aby sme zistili, že vlastne či tá zemina je v projekte, alebo je vlastne len výmysel toho tej firmy. Takže my dneska potrebujeme schváliť číslo na tú zeminu? Ja to vnímam tak, že principiálne nejakú časť z toho balíka, ktorý už dneska fyzicky zrealizovaný je a predstavuje to v mojich očiach ako niekde, ja som nebol až taký dobrý v matematike, tretinu. Teda predpokladám, že nie je možné, že keď ste schválili tento balík, že nebude naplnený inými položkami, ktoré sú už dneska zrealizované, kde sa len rozprávame o oprávnenosti, neoprávnenosti, výške a tak ďalej. Gro stvorí tá zemina, aby sme mohli vlastne projekt dokončovať. Čiže chápeme, že tá zemina sa musí dovieť, ale nevieme koľko, hej, ale zaplatiť ju podľa všetkého musíme, podľa vyjadrenia stavebného dozoru, hej? Tak toto chápeme? Potrebujeme vyjadrenie stavebného dozoru. No ale my potrebujeme dať súhlas, aby tú zeminu mohli voziť. Lebo ak nedáme, tak zastavíme. Tak poviem to tak, že štandardne výkaz výmer projektu neobsahoval 1000 tón, obrazne teraz si vymyslím, 1000 tón zeminy, novej zeminy, dovezenej do riešeného územia, aby sa pripravilo tak, aby sadovníci mohli zasiať trávu, rastliny a všetky tieto veci. Aby sme nemali nejaké rúžové okuliare, kvalita tejto zeminy, keď stále v minulosti sme nejak hovorili, že tu dorastie všetko ako repa, nebola nejaká výnimočná. S tým, že keď sa to vyberalo, potom sa to preosievalo, tak je to v podstate možno 60-40, čo sa z toho vyťažiť dalo.
Hovorím ešte raz, treba si uvedomiť, že sme sa aj iným letom dvíhali na niektorých územiach, obrubníkami sme sa dvíhali na niektorých územiach. To znamená, že hovorím, tam bola pôvodný plán, bol nejakých 10 až 15 cm. My sme v podstate do toho vstúpili, že určite nie. Zreálňujeme práve tieto čísla. Dneska ani toto číslo 24 tisíc, ktoré je bez DPH, nemusí byť naplnené, lebo sme sa dohodli, že sa bude postupne voziť, postupne sa to bude zavážať a bude sa viesť samozrejme výkaz, čo sa aj tu dneska vedie. To znamená, že vôbec sa nemusíme ani do toho čísla dostať. Na to sú tu vlastne páni, ktorí to majú pod kontrolou, takže ja pevne verím, že sa to úplne zreálni toto tu, hej, takže... Na konci neviem, čo iné môžem spraviť. ...výškovým zameraním novým a pôvodným a veľmi jasne vyčísliteľným. Neviem, ak ste si možno, že niektorí všimli, tak tu na, teraz navážajú tie Tatry, hej? Tá jedna Tatra má niekde koľko? 15 kubíkov? 40. Podľa toho, ktorá no. Dneska ráno... A tu jednu Tatru, keď sem vysype, tak to ako keby ste za fúri vysypali. Tu sa neudeje nič na tom území, nič sa neudeje, hej? A teraz, keď si zoberiete, tá neveleta aj pri tejto stavbe, tým, že sa to dávalo do roviny, sa nám zdvihla jeden obrubník oproti druhému obrubníku. Iba tu sme rátali, že na doplnenie a to nivelizovanie tohto územia je okolo 40 aut. A koľko to nových? Prosím? Koľko to nových? No tak tých malých, teraz chodia tie veľké, hej, tak tie sú vraj okolo 15 tón, podľa mňa tieto malé, ktoré sú tak ako má 5 odúlanie. To je 9. 9? To menšie, také modré, to je 9. A to druhé, neviem, aké má. Čiže... To ono sa to nezdá, ale... Hovorím, ja neviem, akým spôsobom povedzte, navrhnite, len dneska neviem, akým spôsobom by som to vyriešil, ale ak chcete stanovisko, dáme stanovisko, ak chcete odpis potom na konci dňa, že koľko toho bolo, na dennej báze je tu architekt, dozor, kontroluje sa to, podpisuje sa to, tam ide len o to, z môjho pohľadu, ide o to, že ja to potrebujem dokončiť. Nič viac, nič menej. Hovorím, tieto ostatné veci sú na ďalších pánoch. Len hovorím, ja sa pozerám na to z pohľadu času a všetkých tých vecí, ktoré nás čakajú práve za najbližšie 3 týždne. No, ešte raz opakujem. Ešte sme tu nemali ani jeden návrh, čo firma nezrealizovala, alebo čo zrealizovala menej. Čiže určite boli aj také položky, ktoré sa nezrealizovali, alebo sa zrealizovali v menšom rozsahu, ako napríklad verejné osvetlenie. To. Oni si to budú nárokovať zaplatiť, hej? Ale keďže to spravili zle, tak by sme to im nemali zaplatiť, lebo sme to zase zaplatili druhej firme, ktorá to musela znovu spraviť. Nie, práve nie. Zatiaľ zemné práce celé v osvetlení vykonala firma Metrostav. Nikto iný nevykonal. Tak, ako mala úlohu vykonať, a vrátim sa k tomu, lebo sa táto téma je frekventovaná, neboli v celom rozsahu vyhotovené chráničky, boli vyhotovené hlavne v časti kolokatolického kostola a na ten smer. Je pravda, že boli vyhotovené v istej časti nesprávne, tie boli demontované firmou Metrostav a firma Metrostav je súčinná s dodávateľom osvetlenia druhou firmou k tomu, aby sme sa dopracovali k tomu, že máme funkčné osvetlenie, ale v súťaži na osvetlenie sa nenachádzajú zemné práce, ani vykopávanie betiek, ani tak ďalej. To znamená, že... No to tiež sme nevideli. Akože nevideli sme, mali sme len bez výkazu výmer. A zase ti poviem tak, že zase si povedal, ja neviem, či ja zle vidím, alebo zle sa rozprávam. Robila to firma, ktorá robila verejné osvetlenie, tie výkopové práce. No to tak preto mi hovoríš, že to robil Metrostav. Robil to Metrostav. Ty to nekopali. Ja už potom neviem, čo MG nekopalo. No, MG nekopalo, tým som si naprosto istý. No, vedmi no, ešte hovorí, že musí ísť za majstrom, aby sa spýtal, že či má stade to, či môže ísť stade to chránička, alebo môže ísť uzemnenie. A to boli nie z firmy z Metrostav, ale z tej firmy, ktorý... Ale jednoznačne petky základové a chráničky kopala firma Metrostav, jednoznačne. Určite. Firma MG si rozoberala dlažbu jedine kolo katolického kostola, evangelického kostola, aby mala presne to svietidlo a tú škatulu nachystanú na presnú os piliera. To bolo jediné, čo oni robili, že sa dotkli dlažby. A tie trasy uzemňovacie vodiče, čo bolo rozkopané, to robil Petrostav?
No, zemne nie si kladla firma MG, aby to mala vyspojované ako má, preto aj, že to robili v súčinnosti. Aha, čiže ja mu vykopal metrostav, ale veci do toho si položil MG. A metrostav si to zakopal. A metrostav, si aj zabetonoval predky. A tebe toto kto hovoril, že... Keď volali nás pred kostol, že tam idú robiť osvetlenie, tak som sa pýtal tých mladých chlapcov, že musia zavolať tomuto, lebo sme to chceli podať, to osvetlenie, tomu krížu. Tak oni mi hovorili, oni neboli z metrostavu, oni boli z toho, z tej druhej firmy a kopali ten základ aj osád. Aj... A nebola to len nejaká subdodávka metrostavu? Ja, no, tak poviem. Firma MG nemá v úlohe ani kopať, ani to nefakturuje, ani nemožná. Sám musíme dať vôbec. Hej. No dobre. Tak. Dobre. Takže nejaké číslo. Dobre, ideme schváliť. Ale to až v ďalšom bode, nie? Teraz by sme len toto mali zobrať na vedomie a v rozpočtovom opatrení sú potom čísla, ak správne chápem program. Áno, tak to sa premietlo do rozpočtového. Ale toto by sme teda mali zobrať na vedomie, asi tie tvoje informácie o aktuálnom vývoji a financovaní. Či nie, keď to bol samostatný bod? Áno, a v podstate to je to, čo som aj v tej chváce konzultoval, že to je prijaté uznesenie, to čo som aj včera ukazoval, vieš? Aha, tak to že doplnenia zmenu, tak som správne ešte vlastne to riešil. Uznesenie číslo 36, to je na to štvrtý, kde sme mali vlastne tie jednotlivé balíky. To hej, ja len hovorím, že ten bod 5 by sme mali nejako uzavrieť, dať to do uznesenia, ale teda, že to berieme na vedenie. Z toho bodu vlastne som chcel dať to uznesenie. No, takže, lebo to je... Nie je to potom súčasťou tej šestky? Ale ako možno sa mýlim, lebo ja som si myslela, že toto všetko už bude potom v tom rozpočtovom opatrení zahrnuté. Všetky tieto zmeny. No číslo jedne. Aha, okay. Len v podstate tu je to tak, aby sme to previedli z toho predchádzajúceho uznesenia. Tak máme pocit z bodov za radom, aby sme mali výhradu dáku v tom bodu. Dobre, čiže neviem, tak navrhnite. Peťo, ty hovoríš, že A, B, C, D, E, čo, neviem čo, A, E, E, toto všetko je v poriadku, lebo je to v poriadku, to je existujúce, tam do toho nám vlastne vstúpili to, čo bude teda aj následne v bode číslo 7-8, nám vstúpili vlastne výsledky verejných obstarávaní na teda asfaltovanie a doplnenie dlažie, preto sa tá položka teda v bode D rapidnejšie zvyšuje, ostatné sú v podstate niektoré sme ušetrili, niektoré teda sú s minimálnym navýšením, takže suma sumárum v podstate s týmto návrhom to bolo navýšenie 120 tisíc. No v podstate hovorím, tá dodatok číslo 1 je ten vyriešený a dodatok číslo 2, tam je toto, čo som teraz povedal. Ak chceme do toho vstúpiť nejakým spôsobom, vstúpme, hej, dám zastaviť stavbu v podstate, lebo nemám im tam aký iný prísľub dať, hej, alebo teda nájdete iné riešenie, pretože už sú to posledné dokončovacie práce, takže treba sa vyjadriť, aké stanovisko k tomu zaujmeme. Neviem, fakt neviem teraz, ako by som to inak vyriešil. No za mňa nech sa tam tá zem naváža, ale nech nám na budúce príde ten stavebný dozor zdôvodní, prečo sa menili nivelety, prečo s tým projekt nepočítal, lebo toto všetko u nás stavebný dozor rieši. Hej. Architekt má jeden pohľad, on si bude hájiť svoj projekt a potrebujem počuť od stavebného dozora, prečo sa zodvihla niveleta, prečo tam treba teraz 20 tón zeminy, prečo sa ten projekt zmenil, či sa oprávnene zmenil, či s tým nepočítal. Toto si myslím, že Peter chce počuť. Vlado, ale dobre, tá zem sa tam môže navážiť, ale chápeš, že tu sa rieši, že možno sa stala niekde chyba. Ja neviem, že sa stala, ale niekto počujeme, veď sme dali 15 tisíc za ten stavebný dozor, tak nech sem ten človek príde. Tak neviem, či je to vyplatené, hej, taká bola zmluva, tak niekto príde zdôvodniť. On je to za to platený. My nemôžeme vedieť do podrobnosti každú položku, a máme tu človeka na to, ktorý má hájiť záujmy obce, hej. Emil hájí záujmy projektu, je Lúča určite zahájí aj záujmy Lúče, ale máme tu človeka, čo je za to zaplatený, čiže nech nám to príde zdôvodniť, či je to OK. To je všetko to, myslím si, že to Peťo chcel. Ja by som sa presne k tomuto pridala, lebo my to neriešime tu prvýkrát, že proste
vzbudzuje to všetko priebežne pochybnosti, ktoré sú možno, že úplne aj zbytočné často a možno by sme to, lebo my nie sme odborníci, takisto ani od stavebnej komisie sa nedá očakávať, že oni budú po odbornej stránke každú drobnosť v tom projekte vedieť posúdiť. Čiže my to možno potrebujeme mať zdôvodnené nejakým expertom, ktorý na to má kompetenciu, čo je asi ten stavebný dozor. A keď sa nám to podá presne tak, ako hovoril Vlado, že toto bolo v projekte, toto je mimo projektu, toto sú práce naviac, prečo sa to neprojektovalo, ale to my nechceme napadať, tak objektívne niektoré veci sa vopred nevedeli, tak sa musia navyše robiť, len potrebujeme to mať asi iba odkomunikované Mirka, nejakým iným spôsobom. Nechcem si do toho prepač tupovať. V trojke, štvorke, na dennej báze riešime ten projekt. Na dennej. Ja tomu rozumiem. A na dennej aj trojfázovo. To znamená, že keď tu Emil toto deklaroval, asi nič iné nebude premietnuté do vyjadrenia dozora, lebo zhodnotí, že projekt, ktorý Emil povedal, pojednával o tomto, nastali stavbou skutočnosti takéto, tie sú samozrejme v stavebnom denníku, lebo tá firma takisto si nedovolí nič iné, ak chce uplatňovať si náklady, len si to poznačiť. Niekto mu to musí podpísať, že to tak je. A toto sú ako... Ale... Ak chcete, ja zvolám to stretnutie, môžem ho zvolávať týždenne k jednotlivým etapám, k jednotlivým krokom. Nie, možno, že to nie je potrebné. Ale vieš čo, ja som posledný navrhoval aj Peťovi, je stavebná komisia, keď bude najbližšia, zavolá sa dozor, z vás, kto chce, sa tam môže, môže to byť prvý bod. To je dobré, to by som mohol. To chceme od apríla, nie? Tak, to bude v sobotu. Ale chceme od apríla. Ja by som predom uvítal, že máme tu nejaké témy, máme na ne nejaké otázky, sformulujeme otázky pekne, prosím. Toto a toto mi nie je jasné, lebo vychádzame z toho, územie je veľké, tém je mnoho a nie vždy som si istý, že ktorá otázka je práve tá, ktorá vyžaduje odpoveď. Takže keď sa sformulujú otázky, ja podľa môjho názoru vôbec nie je problém zaujať k tomu stanovisko na všetkých frontoch. Len tie otázky treba pomenovať. Kľudne na stavnej komisii, tak neviem, že by to nemenovali. Neviem, fakt naozaj, povedzme nejaký systém, ktorý chcete, či to bude otázky, odpovede, či to bude stretnutie, či to bude, neviem, čo to bude, lebo ja hovorím, denne my to riešime. Hej. To znamená, že to, čo som povedal ja, to, čo z toho vyplýva, to, čo povedal Emil, nejakým spôsobom zo svojho pohľadiska, z hľadiska to samozrejme asi skonfrontuje dozor. Môžeme zavolať zhotoviteľov, ako, ja neviem, naozaj, akože to nevymýšľame si veci. Mojím jediným problémom je to stihnúť, hej, lebo za chvíľku ide daždivé obdobie, dvojku máme na krku, toto potrebujem uzavrieť, čiže ja sa na nič iné nepozerám ako na to, aby som to nejakým spôsobom zodpovedne dokončil, tento projekt, hej, lebo mňa tam ešte čaká mnoho úloh z pohľadu Bratislavy, kontroly, ja neviem čo, verejných obstarávaní, doplnkov, s vami rokovaní, schválenie nejakých peňazí k tomu, takže vravím, ak padne nejaký návrh, ja nemám problém ho akceptovať a pripraviť, len hovorím, povedzme ako. Ale toto je tvoja úloha. My chceme poveriť úlohu ten, kto je za to zaplatený. Preca, keď sme sa pýtali na stavebnej komisie, alebo teda jeden člen stavebnej komisie povedal, prečo je tam toľkoto a toľkoto zeminy, prečo je tam len toľkoto a toľkoto štrfy. Emil povedal, že nejdeme podľa výkazu výmer, ideme podľa žltého fyziku, hej, to je vlastne, že tam nepotrebuješ výkaz výmer. Čiže možno, že aj táto zemina bola, mala byť podľa toho, raz treba výkaz výmer, raz netreba. Tak chceme vedieť riadne odkomunikované veci, ktoré sú navyše, ktoré sú mimo, aby sme tu nepôsobili len ako, že len natrčí niekto ruku a my bez toho, aby sme si to overili, dáme. Je to dosť veľa peňazí na to, aby sme takto mohli len rozdávať, akože bez toho, aby sme tu mali nejaký relevantný dôkaz o tom, že či je to oprávnené, tých 20 000 za tú zeminu, alebo to malo byť súčasťou toho, čo si Metrostav dal do súťaže. Lebo raz je to tak, raz sa to podľa výkazu výmerový, raz nie. Tak vtedy, keď im to vyhovuje, tak sa to nerobí podľa výkazu výmer, keď im to vyhovuje, tak im sa to robí podľa výkazu výmer.
Ja toto vnímam ako čistý pocit a tým pádom, keď sa vrátime k faktografii, akákoľvek otázka bude vznesená smerom ku stavbe, verím tomu, že bude zodpovedaná. Dobre, urobme to tak, lebo a zase na druhej strane to je pravda, ako z rukáva, ak sa týka nejakých aj faktografických vecí, to nevysúká ani, ani ten dozor. Takže kto má nejaký záujem, nejakú otázku mať zodpovedanú, tak ja neviem, smerujte ju. Predsedovi stavebnej komisie a v podstate bude kontakt, tento môže smerovať priamo k dozorovi alebo cez mňa k dozorovi, to je úplne. Tak, to môžeme asi spraviť. Asi to bude také najlepšie, aby sa do toho... Peťo, súhlasíš tak? No veď, ale my sme to pomenovali, čo chceme vedieť. Chceme vedieť... Dáme to písomne nejaké. Môžeme to, ale stavebná komisia neviem, kedy bude. Tak dneska to nie je predmetom stavebnej komisie, lebo tu nesedia. Teraz znášate nejaké otázky vy. Ale kým bude zasadnutie stavebnej komisie, možno, že budú 2 týždne, ale my potrebujeme to riešiť. Hovoríš ako čím skôr? Ešte raz. Stavebná komisia tu nesedí. Dneska z tohto pléna vychádzajú otázky. Vydajte otázky smerom na teba a tých posun buď priamo na stavebného dozora, alebo cez obňa ich môžeš dodovať. Nech to ide tak, ako to má ísť cez obec. Dneska sa nepýtam za stavebnú komisiu, lebo tu nie sú, ani to neriešia, ani to nepripomienkujú. Dneska sme tu v tomto pléne, tak to chápem, že by sme takto mohli nejakým spôsobom zaujať stanovisko a položiť otázky, ktoré teda chceme, aby boli zodpovedané. A to, čo hovoríš, Peťo, tak to je samozrejme aj môjim záujmom, len je to niečo, na čom sa momentálne ešte stále pracuje. Na tej bilancii. A pevne verím a dúfam, lebo ju aj potrebujem mať čím skôr, že bude veľmi v dohľadnej dobe a to bude zase termín ďalšej finančnej komisie, kde budeme uzatvárať projekt číslo 1 a ešte sa modliť, aby to začalo pršať na dvojku. Ukončujeme. Tak prejdeme ešte k tej dvojke teda. To je vlastne aj to, čo sme si aj spolu odkomunikovali, aj keďže si tu nebol. A tá spodná časť, ktorá je, ty máš to pozerám Peťo čierno-biele, ale tá je taká vyššie divená, to je tá spodná časť, ktorá sú ako keby budúce plánované investície, ktoré asi zrejme ani nespadnú do tohto roku, len sme sa snažili tomu prideliť nejakú číslovku, to je teda riešenie toho, tej dopravnej situácie na námestí pred obchodom, hej, ten ostrovček, nová zastávka a tieto veci. A pozdĺžné parkovanie, to je v podstate od Tríblu, hej, ale oproti na druhej strane až po potraviny celá táto strana s odvodnením. Tam sme ešte dávali, hej, že už keď sa to bude nejak dlažiť, že či sa nepripojí k tomu, dajme tomu aj ten obecný úrad, ešte do asfaltovania tých krajníc, keďže sa budú robiť. Obrubníky. Takže toto sme zatiaľ po vzájomnej dohode včera nezapájali nejakým spôsobom, ale evidujeme to. V podstate, ale keď, ako ty si aj vždy tvrdil, že chceme to dokončiť, tak asi sa o tom treba nejakým spôsobom baviť, že by to malo byť predmetom, dajme tomu už prvého kvartálu budúceho roku. Takže by sme mohli sa potom dostať k tomu, že by sme urobili možno nejaké VOčko na to, alebo urobili z toho balík, ktorý chceli, aby sme sa už s tým nezapodievali ABCD, ale aby to bol nejaký jeden balík tých prác. No a teraz vrátim sa k tej vrchnej časti, čiže tam sme vlastne sa orientovali na dlažby, asfalt, odvodnenie, viac menej v tej Mlynskej ulici. Už keď dneska skončíme, asi nebude dostatok svetla, ale ak ste niektorí aj boli, tam v podstate kvôli celkovému správnemu usporiadaniu a odvodneniu a vyspátovaniu sa dostávame do situácie, kedy potrebujeme ísť cestou nižšie. Dneska, keď som bol na stavbe, tak sa bavili sme sa o nejakých zameraniach, tak to je zhruba 22 cm nižšie potrebujeme ísť. Kvôli tomu, že sme usporiadali tú ulicu v rámci výškových profilov jednotlivých vstupov do domov, pretože tam sa to stále akože len dvíhalo a už to začalo robiť aj čo sa týka tej vody Šarapatu. Čiže potrebujeme to stiahnuť k potoku, vyspadovať a samozrejme tam využiť, lebo sú tam kanalizácia, stará kanalizácia, vybudovanie 2-3 kanalizačných vpustí. Tým, že to je to uzavreté územie v podstate, tak potrebujeme sa doslova s tými výškovými
profil by toho územia vyhradili, to už nikdy nerobilo nejaké problémy. Ja len na margo toho poviem, že takýchto momentov je veľa a aj ľudia na námestí SMP, ktorí teda mali nejaké také poznatky, to len tak na margo, že teda boja sa vody, alebo bol problém, tak vám poviem, že zo 6 kanalizačných vpustí fungovali 2. Rigol po cestu, ktorý ide od tribu na druhú stranu, je zasypaný, hej, čiže to všetko fungovalo ako vsakovací jamy, takže potrebujeme sa tomuto povenovať, aby sme teda na najbližšie teda roky mali funkčný systém odvodnenia a chceme práve využiť aj tú starú kanalizáciu. To len na margo tohto, to znamená, že potom túto, čo sú práce naviac, ktoré by teda v rámci etapy číslo 2 mali byť predmetom dodatku, lebo tak by sa to vlastne malo zrealizovať. Tak to sme si včera prešli, Peťo aj s tebou sme si prešli, čiže to sú všetky tie mostíky, prierazy, kanalizačné šachty, sú tam, tam určite budú zase ďalšie nejaké nepredvídané výdavky, keď sa dostaneme do nejakých území, čiže od tých, ktorých vieme, dávame takúto cenovku, v podstate na základe predpokladaných hodnoty zákaziek, tak sme sa snažili naceniť. Takže toto je vlastne navýšenie v druhej etape, to je toto FG, bolo tiež súčasťou uznesenia 32, ktoré sme v apríli schvaľovali, čiže takisto je to navrhované ako zmena uznesenia, zmena a doplnenie tohto uznesenia, ktoré máte aj ako prílohu. A táto alokácia by sa mala navýšiť o 101 tisíc, práve kvôli týmto úkonom, čiže kumulatívne, keď prechádzam k bodu číslo, alebo teda nie k bodu, ale k tej rekapitulácii, tak je to 221 tisíc, ktoré dneska sú na stole, aby sme sa mohli ďalej, aby sme si dorobili veci, ktoré chceme si dorobiť, aby sme vyriešili veci, ktoré nás stretajú v území a o ktorých momentálne dnes vieme. Hovorili sme, že máme dostatok momentálne prostriedkov na rezervnom fonde, ale tým, že nie je toto len jediná investícia, tak dal som do pléna aj z finančnej komisie otázku, ako sa nastavovať, hej, lebo tak ideme koniec roka, ideme ďalšie investície, takže či teda predsa sa nezamyslieť nad tými peniazmi, lebo tie bankové sú ešte stále lacné, aby sme sa nejakým spôsobom nevyhádzali a aby sme mohli aj v budúcom roku plánovať nejaké ďalšie investície. Tak ako sme rozprávali, hej, máme tu na stole, dostali ste listy, jedna ulica, druhá ulica, hej, máme tu informáciu o materskej škole, že budeme ju riešiť, čiže je tu ten veľa, len tieto sú práve tie, ktoré majú termín 31.12.2023. Takže, neviem, Peťo, či ešte aj k tej druhej položke. Tie ostatné investície sme dali zatiaľ bokom, hej, ale to hovorím, mali by sme o nich hovoriť a ak to chceme, čo áno, je to centrálna zóna obce, tie parkovania, tak mali by byť predmetom teda možno najbližších jarných investícií. A výsledkom tohto by malo byť teda tak, ako je navrhované schválenie doplnenia zmeny uznesenia číslo 36 a tam som vlastne predpripravil všetky tie jednotlivé body, ktoré sú vlastne tie celky, ktoré sú aj predmetom tabuliek od zavlažovania, od nasvietenia, od dodláždenia, aj tam je to v návrhu na uznesenie. Takže ešte v rámci diskusie, ak poprosím vás teda, kto má ešte nejaké toto, alebo ešte sú nejaké výhrady k tomu, ale budeme teda niečo meniť. Len hovorím, čas nehrá už nejakým spôsobom s nami. Tieto naviac položky v druhej etape bude robiť firma Metrostav? Nie, môžu byť veľké časti predmetom samostatných. V druhej etape, počkajte, to si to takto prehodím. No vodomerné kanalizačné, tam asi nemá kto už iný vstúpiť, hej, lebo tam súbeh si nemá nepredstaviť. Úprava tých mostíkov je súčasť takisto, až ten prierez, to neviem, to asi takisto ostane na ich strane, ale tu si vidím priestor, ako je Mestská ulica, to je to, čo si ty včera hovoril, neviem si predstaviť tú zimu. Čiže ja by som možno skúsil robiť všetko preto, aby sme to sfinišovali.
Ako sme vyšli? Len s tou cestou. Do konca roka. Jo, na hotovo? Aj s povrchom? Tak ja neviem, je to reálne, Emil? Možné to je. Ja som včera hovoril o viacerých variantách. Jedna z nich je pripraviť nejaký základný podklad a sfinalizovať to na jar. Druhá varianta je dokončiť to celé. Tretia varianta, nechať to v tomto provizóriu s tým, že sa urobí dodatočné odvodnenie tak, aby tu to vedelo zimu prežiť. Tá tretia varianta považujem za užívateľsky najviac kritickú. Samozrejme najideálnejšia je to urobiť z tejto strany roka. Materiálové vyhotovenie je ešte na strane obce. Sú dve varianty, je v podstate rovnocené cenovo. Jedna je zámková dlažba, druhá je asfalt. Asfalt považujem za hodnejšie riešenie. Na druhej strane je viazané na nejaké teplotné pomery. Koľko štvorcov asfaltu? Zhruba 1000 metrov štvorcov. 1000? To je to október a či aj novembri sa ešte môže asfaltovať? No, závisí to od tebu. No jasné, alebo kým nezatvoria obalovačky, nie? Áno. On sa položiť môže, len obalovačky, oni tu majú dáko tak, že niekoľko dní po sebe už teplota klesne, tak oni zatvárajú. To je tá medzi varianta pripraviť dôžku a keď sa nepodarí veľký kryt, tak sa dá na tú dôžku tiež existovať chvíľu. Ako by tam išlo vrstvo asfaltu? To z hlavy nepoviem. Mm-hmm. Tak ono je to miestna komunikácia kategórie C, no na to je predpísaný celý profil, ako to má vyzerať. No to chcel si vyšramať, nie dole a urobiť ten kufor. Áno, to je, ty si to naznačil, celý problém tej komunikácie bol ten, že v zásade ona nemá dobre správené podkladné vrstvy. Na to sa umiestnila vrstva asfaltu, keď ten rozpraskal, dala sa ďalšia vrstva asfaltu, keď ten rozpraskal, dala sa ďalšia vrstva asfaltu. Veľmi dobre to bolo v minulosti vidno, že chodníkový obrubník, ktorý má byť zhruba 12 cm nad vozovkou, tak bol úplne utopený s tým, že ešte cesta sa miestami nachádzala vyššie nad úrovňou chodníka, lebo chodník sa rekonštruoval menej často. Takúto metodu. To je vlastne dôvod, prečo niektoré uličné vkusty boli prediate asfaltom, ktoré sa dneska v rámci stavebných prác podarilo objaviť, v rámci toho objavu boli prečistené a smeruje to k tomu, ak to máme správne výškové usporiadanie táto ulica, tak je potrebné tú cestu umiestniť nižšie. Inými slovami, tieto nevhodné zrealizované vrstvy odstrániť a nahradiť ich novým správnej výške. Keďže je to historická štruktúra, tento dej je veľmi dobre vidieť, alebo bol veľmi dobre vidieť na bránach pôvodných nezrekonštruovaných domov, ktoré sa nachádzali v danej chvíli aj 15 cm pod úrovňou chodníka. Pôvodného. Snaha v rámci návrhu to bola, nedá sa to absolútne odstrániť, lebo v ulici prebehli niekoľké rekonštrukcie, ktoré z dôvodu tohto nevhodného stavu sa umiestnili vyššie a keďže je snaha nemať chodník v úvodzovkách ako húsenkovú dráhu, hľadala sa nejaká optimálna nivelleta, kde sa bola snaha prispôsobiť k tým rekonštruovaným domom, primeranou mierou k tým pôvodným domom. Nič to nemení na situácii, že ulica, jej súčasný profil nevyhovuje normám. V rámci projektu dopravy, ktorý bol vypracovaný, bola tá ulica vyhodnotená ako nevhodná a je požiadavka na zabezpečenie minimálnej normovej vzdialenosti, ktorá hovorí zhruba o metri a pol rozšírenia komunikácie. No a keď si pôvodne vytváral tento projekt, ty si s tou cestou počítal, až teraz v tom stave sa zistilo, hej, že tie výšky nesú oká. Projekt počítal výmenou povrchov, neriešil dopravné riešenie obce v takomto rozsahu, že by hodnotil, či tá komunikácia je vhodná alebo nevhodná. Vychádzalo sa z toho, že historicky tento stav je. Projekt neobsahuje úpravu komunikácie, on rieši úpravu chodníkov a úpravu viazdov. V rámci toho, že sa to nachádza v riešenom území a v rámci toho, že sa preusporiadával dopravný priestor v obci, robil sa normálny dopravný projekt, kde bolo skonštatované, že táto komunikácia jednoducho s týmto profilom nevyhovuje. Koniec koncov, toto je na strane, nazvem to inžinierov, ale na strane užívateľov z tej ulice, by ste sa dozvedeli práve túto situáciu, nefunkčné odvodnenie spôsobuje vytápanie brán, nedostatočný uličný profil spôsobuje to, že ľudia chodia po zelení, aby vôbec vedeli odbočiť do svojej brány za predpokladu, že chcú parkovať do dvore, ako majú.
v rámci verejného osvetlenia sa tam bude? Nie, je pre mňa to nešetlenie. To je, čo bude VO. Verejné osvetlenie. To není zadanie na firmu, hej, tam vlastne to vieme vysúťažiť externe. Lebo je to teda niečo, čo nebolo v projekte. A keď sa podarili tie dva stĺpy premiestniť, tento sa nepodarí? Peťo, zajtra mám stretnutie. Ešte teda dávam tomu nejakú poslednú šancu. Tak uvidím, zajtra budem mudrejšiť. Niekde do obeda, že ako sa to dá alebo nedá vyriešiť. Tam možno ani nie tak technicky, ako ešte si prechádzajú v podstate umiestnenie sieti a súbeh s vodou, lebo aj predtým oni mali aj veľký problém pri Peťovi Chabadovi, táto na Lichardovej, ten súbeh s vodou a tam už to bolo také vyostrené medzi nimi vzájomne. Takže toto je ešte taký ukazovateľ, ktorý to ovplyvňuje. Zajtra sa tu stretávam ešte na mieste a budem Krmáčovi zvolať, aby sme dal vyjadrenie na papieri. Takže ako stále nejakým spôsobom to riešim, chcel by som dosiahnuť ten výsledok. Naozaj to technické riešenie bolo, to bolo za deň urobené. Áno, to nie, to technicky to nie je problém. Viete, tam pred obchodom, ako ťažko to bolo urobené, alebo teda v akej vzdialenosti, tu by sa to išlo len pol metra podať. Čiže to technické riešenie asi existuje a nie je ťažké to spraviť len... Nie, len tam musí, keby, nemôžu to robiť. V krajnom prípade, keby tam naozaj, že pre inžinierské siete to nemohlo byť v chodníku. Nemohlo by ten jeden stĺp byť v tej zelení. To je zelení. Tam je, no... Už potom v parku. Už v parku ste aby. Tam časný a ďalej. Hej, takto. Ale proste by stade zmizol ten stĺp. Že by tak vybočil ako? No, to už je otázka vedenia. Potom. To už toto už je zase... Toto je podľa mňa ešte horšie, ako ho posúdiť o meter. A možno tam ochoty. Ten meter... No a veď najideálne, že by to bolo tak, že len podať meter. Ale ak to náhodou, že je problém s inžinierskými sieťami, tak... Lebo on je podperný, hej? Keby oni vybočili, tak úplne, že nové riešia všetko. Neviem. Ja budem vrajiť, Peťo, ja ťa budem informovať. Zajtra budem riešiť, budeme k tomu sa to stretávať. Takže... Tam musím ešte vodárov zavolať súčinnosti. Dobre, vrátim sa teda k tomu, aby sme nezdržovali čas. Tak čo, súhlasíte, že to v tejto forme takýmto spôsobom dáme? Tak je to aj navrhnuté v tom návrhu na uznesenie tej zmenovke a tak je to aj navrhnuté v podstate premietnuté do zmeny rozpočtu, alebo teda chcete do toho nejakým spôsobom vstúpiť a urobiť nejaké zmeny, aby sme to vedeli pripraviť? No nie, pokiaľ sme sa rozprávali včera na tej finančnej komisii, že v akej podobe to teda dáme, teraz je to hľadá, mal som to mal otvorené. 251 tisíc tam vyšlo, ale to je tam. 221 tisíc a 15 eur. To je tu potom ten sumár. No ale ja sa pozerám na návrh zmeny rozpočtu. Áno, sa platí. Ja, áno, no to už stý, čiže 221 a 30, áno. Áno, s tým, že prvá etapa 120, druhá 101 a plus ten traktor. A poníženie na kapitálových výdavkov vlastne tých 30 tisíc parkovacie plochy a 25 tisíc tá... Lavka, hej? Áno, to je jedno. Takže 196 tisíc aj 15 eur činí vlastne navýšenie kapitálových výdavkov. A zapojenie finančných prostriek. Ale v tých 50 tisíc sme sa nerozprávali, že tiež ponížime, či to sme nechali? Nie, to nakoniec ste povedali, že zatiaľ sa to ešte nechá. Tá cesta na družstvo, myslím. Áno, hej. A prečo parokovacie plochy sa znižujú? Lebo to je projekt. Tie 5 aniazy sa vlastne presúvajú na to námestie, alebo tam sa budujú tie parokovacie plochy. To bolo Už sme pri tomto bode?
Tak v rámci tohto bodu číslo 5 je návrh na uznesenie číslo 99, s ktorým vlastne meníme a doplňame to uznesenie číslo 36. Tam sme mali presne takto rozparcelované, by som povedal, tie jednotlivé výdavky s tým doplnením, ktoré tam teraz máme. Takže tu sme pri 5-ke, hej, a následne ideme v podstate do rozpočtového opatrenia. No, tak poďme. Hej. Máte ho všetci preštudované, mám ho celé čítať, alebo ho dáme teda schváliť v rámci toho, že je to návrh na uznesenie číslo 99/2023, ktorým obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča schváluje doplnenie a zmenu uznesenia obecného zastupiteľstva obce Slovenská Ľupča číslo 36 z roku 2023 z dňa 13.4.2023, ktorým obecné zastupiteľstvo schválilo začiatie procesu verejných obstarávaní v jednotlivých bodoch uznesenia, tam je A, B, C, D, hej, a etapa 1, etapa 2, tak ako to máte vlastne pred sebou v návrhu. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia? Ďakujem pekne. A teraz v podstate vieme prejsť k tomu návrhu samotnému, čo už v podstate z časti aj odznelo. Je to návrh na úpravu rozpočtu obce v roku 2023 a to je rozpočtové opatrenie číslo 7. Katka, ak ťa môžem poprosiť veľmi stručne, dostali ste aj vy do materiálov, je tam vlastne stanovisko k návrhu zmeny od hlavnej kontrolórky, ktorá sa odznela. Tak môžeme asi tak od stanoviska a potom prejdeme k tomu samotnému návrhu zmeny rozpočtu, rozpočtového opatrenia. Nech sa páči. Ďakujem. Pani hlavná kontrolórka obce zverejnila svoje stanovisko k návrhu zmenu rozpočtu obce. Obec spracovala návrh na zmenu rozpočtu obce rozpočtovým opatrením číslo 7/2023 vrátane programového plnenia rozpočtu obce. Postupovala podľa skutočného a odhadovaného stavu plnenia príjmov a čerpania výdavkov z dôvodu realizujúcej sa investičnej akcie, rekonštrukcie námestia v centre obce a potreby zmien v rozpočte obce, ktoré je nevyhnutné vykonať pre plynový rekonštrukcie. Návrh zmeny rozpočtu bol teda prekonzultovaný aj včera na zasadnutí finančnej komisie. Návrh na zmenu rozpočtu je spracovaný v súlade s paragrafom 12, odsek 3 a 14 zákona číslo 83/2004 z Zbierky zákonov rozpočtových pravidel 8. samosprávy. To je zo stanoviska pani hlavnej kontrolórky. A za mňa, ak môžem, tak navrhovaná zmena rozpočtu je teda podľa predloženého materiálu. Obsahuje zmeny len v rozpočte teda obecného úradu. A to na strane kapitálových výdavkov, ktoré sú navýšené o 196 015 € a na strane registra príjmových finančných operácií, ktoré sú navýšené v rovnakej výške. Výsledok hospodárenia ostáva nezmenený a teda ostáva prebytok vo výške 36 294 €. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu, alebo sú nejaké otázky. V podstate sme si to včera prechádzali, je to vlastne len o týchto pár položkách. Máte ich niekto k tejto téme? Ak nie, tak končím diskusiu k tomuto bodu a dávam teda návrh na uznesenie číslo 100/2023, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolky obce k návrhu zmeny rozpočtu obce Slovenská Ľupča číslo 7/2023 a schvaľuje za zmenu rozpočtu obce Slovenská Ľupča rozpočtové opatrenie číslo 7/2023 podľa predloženého materiálu v prílohe a to v rozpočte obecný úrad a za B zmenu a zapojenie účelového použitia finančných prostriedkov rezervného fondu rozpočtové opatrenie číslo 7/2023 podľa predloženého materiálu v prílohe. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Dobre, prechádzame teda následne k bodu číslo 7. Je to zmluva o dielo, je to doplnenie dlažieb na námestí SMP, je to samostatné verejné obstarávanie, ktorého výsledkom je teda vysúťaženie spoločnosti Rextavo, ktorá v zmysle toho záveru, ktorý ste mali aj v prílohe a toho rozsahu samotného, je ako zhotoviteľ
a predmetom je doplnenie spevnených púlov nad rámec projektu budovania prokozelenej infraštruktúry vlastne tu v centrálnej zóne obce. Čiže na základe toho schváleného investičného projektu a zámeru obce a vyhodnotenia toho výberového konania, ktoré sme realizovali, predkladá na schválenie podpis zmluvy s týmto zhotoviteľom. Máte k tomu nejaké otázky? Včera na finančnej komisii sme si teda pomenovali aj ten rozsah toho záberu. Je to vlastne aj v priložených materiáloch. Priložený je aj zmluva, ktorá teda bola predmetom zmluvného vzťahu, alebo je predmetom zmluvného vzťahu s víťazom. V podstate preto aj v tomto čase riešime, pretože je to jedna z tých mimoprojektových súčastí dokončenia niektorých tých plôch na námestí, to je vlastne pred MKS, Richardova parkovisko a dvory VUB a dvor Dom Remesiel. Nech sa páči. Ja sa chcem opýtať, že tuto je to na tom výkrese takou bodkovanou čiarou spravené, že čo by mal ešte asi v rámci projektu Metrostav spravené. Áno, hranica projektu. Čiže okolo kultúrneho domu ešte to aj pred knižnicou spraví Metrostav ten chodník. Lebo tam je vlastne... A potom tá dlažba taká, to bude inej farby, hej? Nie, to bude pokračovať v tej istej farbe. Hranica riešeného územia, preto je podľa môjho názoru dôležité nejakým spôsobom postupovať v kontinuite prác, lebo sa tieto dve lokality dotýkajú. To je predmetom tá čiarkovaná čiara. Metrostav končí v istom bode, na to nadväzuje nový dodávateľ v identickej dlažbe, bude rozťahnutie toho priestoru smerom dopravnému, smerom ku križovatke a vytvorí sa vlastne predpolie pred kultúrnym domom, ktoré bude slúžiť na to, aby keď človek vyšiel z kultúrneho domu, aby ho nezrazilo auto, ktoré práve ide vyberať z bankomatu peniaze. Vznikajú tam nejaké nové podlužné parkovacie miesta, vzniká tam priestor na výsadbu zelene, ktorá je súčasťou. A osvetlenie, nie? Áno. Tuto tento chodník robí ešte Metrostav. Áno, tam je ešte aj popred knižnicu smerom do ulice, ešte aj záhon. Teraz sú podľa môjho názoru práve vybraté Kocky. A tuto už popri tomto tiež ešte po tie schody to robí Metrostav. Čiže to je len vyšrafované, pretože kto robí, čo robí Rextav, ale to bude hranica. Áno, identické, poviem to tak, bežný užívateľ nespozná, kde je hrana medzi riešeným územím v rámci budovania prvkov a riešeným územím v rámci tejto samostatnej súťaže. A parkovacie miesta budú vydláždené? Áno, v tom istom duchu, ako sú vytvorené tieto parkovacie miesta obecne. Môže na nich zastať aj autobus? Môže na viacerý. Je to také miesto, kde tam ten autobus stojí? Keď sa na to pozerám. Ale špeciálne na autobus bola vyhradená plocha pred lesnou správou, lebo nie je úplne žiadne tie zase pre rozhľadové pomery, aby na hlavnej ceste... Tie z toho súboru, keď tam chodia, hej. Tam je úvaha zase práve ten bočný vchod a preto je vykrúbované, aby ten autobus vedel prísť ku chodníku a nastúpiť, aby vedeli ľudia z chodníka nie z cesty, ako je to dnes. A súčasťou tých prác je aj pred hasičnou to riešenie? Áno. Tam budú aj nejaké schody, hej? Áno. Tam, ako sme vraveli, tam by sme chceli vybudovať také ako pódium. Hej, čiže dať to do jednej nivelety, odsadiť to od chodníka, hej, a urobiť vlastne jednu vyrovnakú plochu vydlaštenú. Dobre, máš niekto teda nejakú otázočku k tomuto? Ďalčiu? Ak nie, tak dávam návrh na uznesenie číslo 101/2023, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča schvaľuje uzatvorenie zmluvy o dielo na základe vyhodnotenia ponúkaného obstarávania po limitnej zákazke pod názvom doplnenie spevnených plôch nad rámec projektu s obsahom zhotoviteľ Rextav na meste SMP Slovenská Ľupča. Predmetom zmluvy je doplnenie spevnených plôch nad rámec projektu budovania plochu zelenej infraštruktúry. Celá diela je 64 867,46 €. To je všetko. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem.
Prechádzame k ďalšiemu bodu, OT číslo 8. Je to v tom čase rovnako vypísaná súťaž, teda na asfaltovanie riešeného územia. Takže na základe schváleného investičného záveru a vyhodnotenia výberového konania na zhotoviteľa predkladám na schválenie podpis zmluvy s víťazným uchádzačom, ktorý je teda Bartoš, Stav Slovenska, Ľubča. Mali ste predostrebu teda aj zmluvu, aj návrh na odnesenie. Máte k tomuto nejaké otázky? Takže nech sa páči. Ja sa chcem spýtať, tu je písané, že nad rámec projektu. A v rámci projektu kto bude asfaltovať? A v rámci projektu bude metrostav asfaltovať. Ale podkladnú plochu na tých zdvihnutých úsekoch je v tomto projekte, takže my im budeme pripravať podklad v rámci tejto časti stavby. Tam, kde bude treba, to je vlastne od hasiči sem a ten zvyšok je všetko už mimo projektu. Chápeš, hej? Chápem, ale chcem sa spýtať, že tak asi to bude iný vec, ale dúfam, že to nebude takto oddelené ako tu, že toto bude iný asfalt a to bude iný asfalt. Nie, to nie, je zdozovaného podrobnosti a čítania výkazu budeme rozdelené, lebo je iná skladba na, nazvem to, na bežnej komunikácii, kde sa to robí pod spodu a na celé nové, a iná skladba je na tej komunikácii, kde obrusnú vrstavu je na strane metrostavu a podkladné vrstvy sú na strane toho nového vysúťaženého zhotoviteľa. No, myslím, že tá otázka bola smerovaná, že pri tej hasiči sa to bude nadpájať, že? Že bude sa nadpájať Bartoštav, finálna vrstva spolu s metrostavom, na metrostav. Ale náhodou by tie materiály neboli iné na pohľad, že, nie, že tam bude aj väčšia frakcia, väčšia frakcia, farba, ale zrejme to budú mať zrovnaké obalovne asi čo najbližšie. Presne tak. Tento problém je eliminovaný poslovnosťami. Sú. Môžeme? Tak dávam teda návrh na uznesenie číslo 102/2023, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenska Ľubča schvaľuje zotvorenie zmluvy o dielo na základe vyhodnotenia plnoho verejného obstarávania po limitnej zákazke s názvom doplnenie asfaltových pôd nad rámec projektu s obsahom, kde zhotoviteľom je Bartoštav 1. mája 36 Slovenska Ľubča. Predmetom zmluvy je budovanie prvozelenej infraštruktúry obce Slovenska Ľubča, doplnenie asfaltových pôd nad rámec projektu. Cena diela je 170 257,84 eurocentu. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Prechádzame teda do bodu rôzne a v rámci tohto bodu som vám teda ešte predostrel na schválenie zmluvu so spoločnosťou MMMO, to je vlastne tiež takisto výsledok verejného obstarávania, ktorý sme potrebovali dosiahnuť, že nám získať teda poskytovateľa služieb na kosenie verejných plôch zelene. Mnohí ste si možno že všimli, že nebolo to teraz v poslednom čase upravené, práve to bol čas, kedy vlastne prebiehalo toto výberové konanie, takže ešte by sme urobili minimálne to jedno kosenie, aby sme pred tou zimou, vlastne tú obec dočistili. Je tam v podstate 0,12 eurocenta na 1 meter štvorcový. Dneska sa tá cena paušálne nejakým spôsobom stanovuje takto. Rozsah, tým, že sme, ja som pripravoval teda pasport zelených plôch, tak ako som avizoval, v budúcom roku sa už budem venovať konkrétnejšie tomu, kto je vlastník pozemku. Budeme vyzývať, aby sa postaral o svoj pozemok. Nie všade to bude úplne ideálne, ale takéto možnosti sú. Aby ste mali predstavu, bavíme sa niekde od 41 do 46 tisíc metrov štvorcových, ktoré teda pravidelné, nepravidelné kosíme, hej. Sú to územia, ktoré sú v rámci nejakých vnútroblokov, ktoré sa kosia častejšie, nejaká časť sa kosí obkosenie, čiže je to takýto rozsah, takže tá zhruba cena je plus minus nická na základe tejto vysúťaženej jednotkovej ceny, niekde okolo 5000 za kosenie.
tam sme už vlastne už v minulom zastupiteľstve, predminulom vlastne upravovali celú tieto položky, a tak tento rok neviem, či bude teda vyčerpaná, asi sme mali dve, tam medzi časom sa udiela táto zmena, takže ešte predpokladám, že to jedno by bolo asi dobre, lebo na jar by to bola potom, ako sneh zmizne, asi veľká bordovačka s týmto. Takže takto, neviem to otázky. Ja by som sa chcel spýtať. Mám pocit, že som videl nejakú kosačku tu, alebo to som videl niekde inde. Traktorovú nemáme? Máme. A ona čo bude kosiť? My vlastne s touto traktorovou kosačkou túto centrálnu zónu školskú si kosíme. Uh-huh. To je tak, ako stíhame, nestíhame, takéby to by tak, ale snažíme sa o túto vlastne tú centrálnu zónu aj popredúra do tejto plochy snažíme častejšie. Čiže to nebolo predmetom obstarania, hej, tieto plochy? Predmetom, ako sú myslím, že aj tie, ale ide o to, že my budeme zadefinovávať rozsah. Hej? Takže ak si to budeme vedieť my spraviť, čo by som teda chcel, tak vlastne ten rozsah sa bude znižovať, len som ho musel maximalizovať. Hej? Lebo môže sa stať, že nejaké kosenie príde a bude teda to spraviť treba, ale v podstate z tohto rozsahu pôjdeme skôr dole. Lebo to budú aj tie veci, ktoré som spomínal, aj ten budúci rok, takže pôjdeme skôr dole. A samozrejme táto centrálna zóna, tá bude asi predmetom nejakého riešenia aj údržby, správy a tak ďalej toho budúcna. Veď práve, to bola moja druhá otázka, že do budúcna rozmýšľame nejaké stredisko v tomto zmysle, že by sa staralo o tieto zelené veci. Teraz neviem, že či aj o tieto zelené, ktoré boli predmetom tohto obstarávania, ako kosenie centrálne, alebo len námestie? Ten rozsah sa ťažko nejakým spôsobom teraz identifikuje, lebo je to otázka aj finančná, je to otázka aj personálna, je to otázka aj technického vybavenia, čiže postupne to technické vybavenie nejakým spôsobom nadobúdame a chcel by som potom niektoré outsourcované služby premiestniť k nám, len potom už samozrejme máme zatiaľ systemizované ešte jedno miesto v rámci údržby, tam sme nejakým spôsobom sa rozkúkávame na rozšírenie, no a asi to bude teda potrebné nejakým spôsobom štartovať intenzívnejšie, čo sa týka toho rozšírenia, ale hlavne personálom. Vládko? V tomto poslednom kosení teda nebudú tieto nové trávniky, lebo som videl, že už za kostolom to pekne rastie, že to niekto kosil. Nie, toto ešte vlastne... Čiže keď to neprevezmeme, tak oni si to kosia. Oni to kosia ešte, hej. Lebo už to asi niekto aj kosil, vidím, že to je, hej. Veď aj Mišo to kosil, a to si oni ho v podstate objednávali, hej, a tam to majú začal gestii oni. Uh-huh. A spodná časť sa asi nebude, lebo tá sa bude bagrovať, takže to ani nebude potrebné teraz kosiť. Dobre, môžeme. Takže dávam návrh na uznesenie číslo 103/2023, kedy obecné zastupiteľstvo Slovenská ľudia schvaľuje uzatvorenie zmluvy o poskytnutí služieb na základe vyhodnotenia podľa verejného obstarania pod limitnej zákazke, kosenie po verejnej zóne s obsahom, že zhotoviteľom je MM Mont 1. maja Slovenská ľudia. Predmetom zmluvy je dohoda zmluvný stav o podmienkach poskytovania služieb kosenia po verejnej zóne v katastri obce Slovenská Ľupča. Jednotková cena za meter štvorcový predstavuje 0,12 eur z DPH a teda trvanie zmluvy do 31.10.2025. To je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Dobre, čiže vyčerpali sme teda základný rámec bodov. A ďalším bodom, ak máte teda interpelácia poslancov, je to bod číslo 10, neviem, ideme kolečko, alebo teda máte niekto nejaký príspevok, alebo pre túto chvíľu nie, ako ste nastavení, nech sa páči. Ja mám toho viac. Ja sa chcem opýtať s tým PHSR-kom, že koľko je zatiaľ tých dotazníkov v papierovej podobe? Či obec nejaké eviduje. Ja sa len pýtam, pretože si myslím, že keby boli spracované elektronicky, že by bolo určite viacej občanov cez Facebook alebo cez čokoľvek iné, že by ich vyplnili. Takže toto je prvá vec. Druhá vec, myslím, že asi všetci ste dostali zásielku od obyvateľov Záhradnej ulice, takže myslím si, že toto by sme tiež mali riešiť, lebo rozumiem tomu, že je to pre nich naozaj problém. Pretože tá cesta tam je v katastrofálnom stave. Ešte tí, čo sú v uličke, ešte ako tak, ale tam vlastne tá celá časť, ktorá susedí priamo s tým poľom, tak tam je to aj z hľadiska toho, ako si ničia autá,
nehovoriac o tom, že to je prašné a tak ďalej, tak myslím si, že toto je ďalšia vec, ktorú ale ty si s nimi aj riešil, pokiaľ viem. Preposlali tú komunikáciu. Áno, áno, bolo to súčasťou toho. Ďalšia vec sa týka práve rozhodnutí na poplatok za komunálny odpad. Teraz vlastne išli o neskorenie občanom. A čo som sa stretla s mnohými, tak mi povedali, že my prestávame separovať, lebo je vyšší poplatok. Reakcie boli, ja vyložím kuka nádobu raz za 4 týždne, raz za 5 týždňov, sused dve kuka nádoby, každý druhý, každý týždeň, platíme rovnako. Takže tu by som naozaj chcela poprosiť, ja som aj videla reportáž na Teatrojke, mesto Senec a ešte ďalšie iné mesta, ktoré mali ale iného dodávateľa, myslím, že to nebola tá naša firma, kde to vyslovene skenovali a vážili a už neviem potom, či v apke alebo teda nejakým iným spôsobom ten občan vedel, moja kuka nádoba toľko smetí. A tam to bolo prezentované naozaj ako niečo veľmi motivačné, ale riešenie tu vidím asi len v tom, ak sa spoja obce, ktoré majú rovnakého dodávateľa ako my, a spoločne vyvinúť nejaký tlak. A druhá vec je riešiť poplatky od firiem, nech tie firmy platia za smeti obci, lebo ten údaj, že vážny lístok príde z Mariusu Pedersenu upravený nejakým spôsobom, bez exaktného váženia, koľko je z podnikov, koľko je z obyvateľov našej obce, je jemne povedané nepresný. Tým pádom my vlastne Mariusu Pedersenu platíme za nejaké množstvo, ktoré ale nevieme, či je naozaj z našej obce. Takže toto je ďalšia vec. A potom ešte také detaily, možno, že sa to aj bude riešiť, ako je bytovka pri Tribeli a vchádza sa do Ľubčianskej ulice. Neviem, na akom je to pozemku, tam sú také smreky a také dreviny a veľmi ťažko sa tady dá chodiť. Bez ohľadu na to, či je tam tento projekt, alebo ten chodník bol pôvodný. Idú požiadať o výruk. No, tak toto je vlastne odpoveď rovno na túto vec. A ďalšia vec, tá sa týka potom technického stavu škôlky, čo teda ale nemá jednoduché riešenie, lebo je to stará budova, ktorá má svoj vek. Na sieťach, myslím, elektrika, kanalizácia, voda, to už poznať. Tak možno výhľadovo uvažovať, že teda čo s tou budovou. Lebo áno, dá sa to látať, každý rok niečo urobiť, len je to stále stará stavba. Takže toľko z mojej strany. Ďakujem. Môžeme reagovať na Katku? Ja som sa tak snažila zrýchliť. Ja by som k tej škôlke chcel povedať, minulý týždeň sme mali radu škôlky. My sme si to všetci prešli, mám to aj fotky, ale vám ukážem takto jednu, je to tam strašné. Hej, a keď som počul, že novú budovu nejak, no, som s tebou nesúhlasil, ale že možno aj ja by som sa k niečomu takému prikláňal. Spravila sa tam tá strecha za 50 000, ale je tam naozaj veľa vecí, ktoré bude treba plátať. Že hneď napríklad tá elektrika majú vyjadrenie od toho revízneho technika, že elektrika je tam úplne zle, čiže tie rozvody sú v stenách, to všetko, že vraj musí ísť preč a na novo tie rozvody. Je tam veľký problém s tou vodou, odišli im teraz dve pece, hej, majú jeden konvektomat na to varenie, čiže ako nezávidím tej riaditeľke, že ona sa musí venovať takýmto činnostiam, hej, starosta je nápomocný v týchto veciach, ale proste ona toto tam rieši na dennodennej báze. A ona, to ide na úkor tých jej povinností, ktorým sa tam má venovať. Hej. Čiže naozaj musíme hľadať nejakú cestu, že ako sa to dá spraviť. No, neviem, či je to tá nová školka, ale vlastne súčasťou tej rady školky je aj bezpečnostný technik. Hej. A on tam zhodnotil, že ak by tam mal nabehnúť, že tam je veľa vecí, čo ani bezpečnostne nie je OK. Hej, tie vstupy sú tam rozbité, tie betóny, hej, že tam úplne tie základné veci absentujú. V akých vstupoch? No vstupy do škôlky máš prekryté teraz takým kobercom, hej. A keď to dáš ten koberec preč, tak je to úplne rozbité, hej. Keď tam príde bezpečnostný technik, toto je z pohľadu bezpečnosti nie OK, hej. Čiže je tam veľa vecí, hej. Áno, v poslednej dobe sa dosť investovalo do toho priestoru. No, fasadu, vieme to, vieš, že rekonštruovať a dáva tam stále nové a nové peniaze, že možno tá nová budova by sa skôr zachránila. Neviem, ale že to ste neviem predstaviť, že kde by to mohlo byť. Nemá to jednoduché riešenie. Áno. Nemá, ale musíme to uchopiť minimálne z toho hľadiska, že musíme sanovať tie problémy. Pretože my potrebujeme mať tú škôlku funkčnú
a potrebujem sa pozrieť na to technicky, či v rámci jedných stupačiek by sa všetky siete nedali nejakým spôsobom dimenzovať, ale to je nový projekt, to je nový výkaz limer, to je nová realizácia a zrejme nejaké paralizovanie na viac ako mesiac letných prázdnin, tak to poviem. A keď máme v podstate tam keď to podľa posledných debát teda 18 tisíc benchmark na žiaka, hej, takže pri našom je to 2 milióny 52 tisíc, hej, v podstate na novú škôlku. No. Teraz po takomto vytrovení. Ešte sú aj iné veci. Tak nie sú vždy hody ako jeden rok, len ide o to, že toto je naozaj dôležitá téma. A preto hovorím, ja som oslovil aj proste nejakú firmu, ktorá aby nejakým spôsobom aspoň sa na to pozrela, čo kde sa ako dá robiť, aby som mal nejaký základný prehľad, len hovorím, to sú nové projekty, hej, to bude všetko nové, priznané, rozvody, teraz v podstate tam je to všetko v stenách zabudované, takže to len priznanými rozvodmi, tam musíme identifikovať nejaké možnosti stupačiek, ako to ťahať hore, celý objekt je vlastne podpivničený. Podpivničený? Hej, ale tak na takých 140 musíš sa tak zhrbiť, ale je podpivničený. A čo tam je? No tam sú siete. Čiže v podstate od základného napojenia je možné tie rozvody tam urobiť a potom ideš stupačkou vlastne hore. Emil, ty si to aj asi myslím, že aj mal nejak v minulosti rozkreslené, keď sme tam uvažovali, tak je tam taká asi možnosť nie tie rozvody sanovať, pretože potrebujeme to. Z mojej strany ja si myslím, že v rámci rekonštrukcie škôlky tých prác, ktoré prebiehali dodnes a venovali hlavne tej vonkajšej obalky, ktorá bola nevyhovujúca. Jedna z nich bola strecha, druhá z nich bola fasáda. Tieto stavy sa dajú zhodnotiť ako na najbližších odhadnem 10 rokov, že by to nemalo vykonávať nejaké problémy, lebo je to urobené celkom solidne, klasickým spôsobom. V tejto chvíli nás dobieha de facto vek tej škôlky, lebo jednoducho tie vnútorné inštalácie nie sú stavané na večnosť a neboli stavané ani podľa dnešných normidem, ktoré sú na to kladé. Tým, že je to panelová konštrukcia, odpadá možnosť klasického riešenia, prichádza riešenie buď vo forme predsadených priečok, ktoré považujem za správne riešenie v materskej škôlke aj z povahy toho, že priznaná inštalácia v celom rozsahu nie je úplne najbezpečnejšia voči vôdzovka mladým inžinierom, ale tu smerujem aj k tomu, čo naznačil pán starosta, že bolo by v tomto smere to veľmi dobre racionalizovať do nejakých sektorov, z ktorých sa to ďalej bude rozširovať. Tá téza ako postavenie nového pavilónu škôlky, samozrejme v mojich očiach áno, lebo z dlhodobého hľadiska tento objekt nepovažujem za tak kvalitnú architektúru, že by mala plánovanú životnosť najbližších 10 rokov, myslím si, že skôr nie ako áno. Na druhej strane aj výzvy, ktoré sú smerované k materským školám, ktoré v poslednom čase nejaké projektovali, sú smerované na zriadovanie nových miest, ktorí v tomto smere slovenskej učí veľmi nepomáhajú, lebo ten stav, sú zhruba tých 120 detí, je tu dlhodobo stav, ktorý netreba ani znižovať, ani navyšovať. Čiže technicky je to možné vlastne, takže tak sa na to bude musieť aj nejakým spôsobom. A z môjho názoru ešte ako architekta škôlka disponuje veľmi slušným pozemkom, ktorý sa dá nejakým spôsobom pomaly urbanizovať v rôznom rozsahu a malo by to podľa môjho názoru smerovať nejakým pavilónovým riešeniam, lebo nie je možné, alebo nepredpokladám, že je možné v istom momente postaviť celú novú škôlku v celom rozsahu, presťahovať deti a starú škôlku zbúrať. Skôr si myslím, že to bude nejaký kontinuálny beh na dlhšiu trať, že v tejto chvíli dve triedy, potom telocvične a v ďalšej chvíli ďalšie dve triedy. Ja si ten príbeh vymýšľam, ale myslím si, že ten pozemok je na to súci a je to tam možné. Dobre, ďakujem. Čiže, pán starosta, ak som ťa správne pochopil, ideme spraviť teraz nejaký pasport tej škôlky, čiže čo by nám povedalo, že koľko asi ideme naliať do tej škôlky, alebo toto som musíme, pochopil, že... Musíme vlastne zanalyzovať tie problémy, musíme zanalyzovať tie siete všetky, lebo ak sa raz do toho pustíme, tak neurobíme vodu a bude treba robiť aj kanál odpad, hej, takže a potom elektriku zápätí za tým, takže musíme to nejakým spôsobom uchopiť a postupne tomu sa snažiť dať nejakú číslovku, aspoň orientačnú.
Vládko, ty máš aj teda za seba? Ja mám, ešte by som na teba zareagoval, ja by som sa vrátil k tej ceste, hej, prišlo to všetkým, čiže za mňa, ak sme dneska schválili, že ideme meniť cestu na Mlynskej, ktorá bola z môjho pohľadu celkom fajn cesta, samozrejme nesplňa nejaké rozmery. Máme tu cestu, ktorá už neviem koľko desiatky rokov je v nejakom stave, býva tam strašne veľa obyvateľov, hej, všetci boli pod tým podpísaní, čiže mali by sme s týmto niečo robiť, hej, že najbližšom zastupiteľstve by som hľadal nejakú cestu, čo tam vieme spraviť, hej. Ty si spomínal dneska na začiatku, že možno nejak tú frézovinu, ja by som možno uvažoval skôr nejaké kamenivo spevnené cementom do nejakých obrubníkov, čo by už vlastne bola príprava na nejaký ten asfalt, hej, že aby sme tam niečo nerobili zbytočne. Vlado, ja ťa stopnem hneď. Tam není kufor, tam není lôžko poriadne. Ak, tak ideme to urobiť vyplátať, alebo to ideme urobiť poriadne. Tam tie alternatívy, preto som aj navrhol, že aj im som to povedal úplne otvorene. Je tu teraz tá možnosť, prišla relatívne kvázi neskôr, lebo už není august. Aj ten frézing, ktorý sa tam má dávať, pokiaľ to není fréza, ktorá to kladie a zohrieva, tak je to niečo, čo to musí valcovať. Bude to v nejakej kvalite na konci dňa, nevieme dneska, ako sa to podarí, ale už nie sú tie teploty na to, podľa mňa, aby to bolo tip-top. Keď sa to tip-top spravia z frézingu v auguste, tak tá cesta vydrží aj 5-6 rokov, není problém. Ale teraz my budeme sa asi stávať do tejto úlohy, že dneska ideme im... Ten frézing je slúbený, dneska, tu dneska je alebo není, hej, môže aj nemusí byť, takže to je niečo, na čo som sa tretiu stranu požiadal, alebo o čo som požiadal, a zatiaľ není spätná väzba, ale tam ide o to, ako som už aj v minulosti hovoril, my nemáme problém, dneska upgradeneme vlastne výkaz výmer, projektová dokumentácia hotová, pozrieme, či spĺňa ešte normy podľa súčasnej platnej legislatívy, z toho vyjde číslovka 300-400 tisíc, a povieme si, čo s tým. Nebol tam ten problém, že nie sú tam zrealizované tie siete? To sme sa ešte tak v minulosti bavili. A vysporiadané pozemky. Vysporiadané pozemky tam boli všetky. Vtedy, v tom čase. Že či sa niečo pomôlo možno v tejto? To zase treba previť tým, že sa to neokupuje, tak aktuálnu situáciu neviem vám povedať. Možno tam dobehli aj tie dedické konania. Vieš, že či v tejto fáze nevieme spraviť len tú prvú etapu. Pod ten asfalt musí ísť to kamenivo. Hej? To spevnené kamenivo. Či to nevieme spraviť, to potom vieš do toho spraviť aj tie siete. Aspoň toto by podľa mňa minimálne tam pomohlo, keď tam spravíš cestu spevnenú cementom. Dneska je to meditácia, hej. Povedzme si, ideme sa tomu projektu venovať, nejdeme sa tomu projektu venovať. Ja tej skupine vlastne obyvateľov, s ktorou teda prišiel tento list, prišiel nie preto, že by neviem, čo sa udialo. My intenzívne komunikujeme, preto sme aj navrhovali nejaké takéto dočasné riešenie. Ja som povedal, že vidím nejakým spôsobom po týchto investíciách, po tom, že boli voľby, ako sa situácia vyvinie, ako sa vyvinie rozpočet samotný, tak som nejakým spôsobom medzi riadkami hovoril o roku 2025, že vyslovene sa naprojektuje táto cesta, táto investícia, tak sme nejakým spôsobom aj komunikovali. Zatiaľ boli požiadavky na tú cestu údržbu, zatiaľ boli požiadavky na pozemné vyspravenie, hej, pretože tam vznikajú vyjazdené tieto diery, mláky. Ale hovorím, môže to byť kľudne aj iný termín, musíme sa dohodnúť, akým spôsobom a kedy a za aké peniaze to uchopíme. Čiže to je to, čo sme aj predtým, keď sme sa bavili o tých možno nejakých potenciálnych kontokorentoch, sú možnosti práve na takéto investície, ktoré my si pomaličky vieme zainvestovať, vysplácať a tak ďalej a tak ďalej. Len hovorím, stále sme si nejakým spôsobom nedali tie mantinely, ako čo uchopiť. Vravili sme, že investície do ciest, ktoré my sme v minulosti nešťastne prebrali na seba s tým, že sme odkupovali za euro a tí ľudia na to za euro odkupovali, k tomu to sa asi nejak postaviť treba a nové projekty, kde sa to nejakým spôsobom nesie v tých štruktúrach tých nových postupov, tak si to postavia sami a odozdajú nám to do správy na to živote, jak sa to hovorí. Čiže toto je tá vatmiska váh, ktorú sme hovorili a ktorú sme pomenovali, že staré asi by bolo dobré, aby sme si stali za slovom a tie nové budú asi takýmto spôsobom fungovať. Dneska to nevyriešime, hovorím, je to téma, porozmýšľajte, treba si to nechať prejsť hlavou, či to bude otázka budúceho, neviem, ak tohto roku už určite nie. A treba to zahrnúť potom pri návrhu rozpočtu, prípadne do budúcoročných aktivít investičných a budeme hľadať zdroje alebo do toho ďalšieho. Ale hovorím,
treba cesty uchopiť unblock. Mám ešte informáciu zatiaľ medzi riadkami, že mali by byť výzvy na cesty nejaké alebo nejaké možnosti, takže ja aj toto som si nejakým spôsobom držal v talóne, ale hovorím, máme po voľbách 3 dní, hej, takže čakáme na Evolution. Dobre, dobre, ešte by som využil, že je tu Emil, chcem sa, neviem, či budeš vedieť reagovať, chcem sa spýtať na tento príchod prechodcov. Ste sa asi všetci všimli, že vedie do tej zelene, že to sa bude nejak upravovať? V rámci toho projektu dopravného riešenia je upravené vlastne jedna z tých vecí, ktorá bude predmetom ešte ďalších diskusí, je nové dopravné značenie, ktoré uvažuje aj z úplnky prechodu. Tento prechod, tak ako je, povieme minimálne neštandardný, lebo zachádza sa križovatky, je šikmo, ten nový sa posúva zhruba do úrovne súčasného vstupu do obecného úradu, kde je vlastne pripájmená na druhé strany. Len potom tam vznikne problém s tými imobilnými ľuďmi, hej, že ten obrubník je taký vysoký. Je to na viacerých miestach, vieš, niektorí tie ľudia na vozíčkoch ma to upozornili. Toto sa tiež bude nejak riešiť, že tie asfalty sa zodvihnú. Ono to má viacero riešení, aby som to v tejto chvíli ešte nechal, lebo celé dopravné riešenie sa bude upratávať aj v rámci dopravného značenia a všetkých ostatných vecí, hlavne z centrálnej zóny. Peťko? Dobre, všetko. Ja sa chcem opýtať, boli tu spomenuté výzvy. Bola jedna výzva, ktorá vo februári hovorila o tom, že sa môžu podávať projekty na rekonstrukcie verejných budov z plánu obnovy. Keď som ti tú informáciu preposlal, tak si odpísal, že je rozpracovaný projekt. Bol podaný? Nebol podaný a celková tá výzva išla dostratená, zrušená bola v nejakom momente a neviem si teraz vybaviť, ktorý to bol termín. Bola zrušená, bola ukončená 37. a bolo tam neviem koľko miliónov eur. No ale do tohto termínu my sme neboli pripravení ešte a potom... V akom štáde je ten projekt rekonštrukcie? Lebo si povedal, napísal si, že je to rozpracovanie. No v rozpracovaní, ale my sme potom už nepokračovali v tom, keďže toto po tomto termíne padlo. To je v podstate projekt, ktorý bol rozpracovaný ešte pred, na ten predchádzajúci a ja už som nemal kapacitu sa tomu venovať ďalej. Keďže to išlo, tam veľa opcií bolo pripravených, dali peniaze do projektov a tam prišla stopka a jednoducho sa to zhaslo ako kultúrny dom. Ako sviečka. Všetko. Maťa? Ja som chcem spýtať, ale chcem asi smerovať na Emila, že čo vlastne bude ak výkon to okrúhle, čo tam je, teraz čo sa nachádza? Strom. Strom tam ide? Tá lavička kruhová, ty si chcela lavička, také, tak tam bude strom a výsadba kolónie. Strom. To bude ten vianočný strom? Nie. Nie. On tvorí ten strom, robí protiváhu voči lípe oproti domu remesiel v nejakej pomyslenej symetrii, keď sa človek postaví do toho stredu námestia, tak vidí, že na jednej strane je tá najmladšia lípa a na druhej strane bude galiovný tulipán opätý, pokiaľ si dobre pamätám. Ale boli požiadavky na ohnisko. Ja som sa smiať, že tam ideme špekačky opekať. Vyzerá to tak. No, ešte, tak to, preto je to vybraté, lebo práve tam musí prísť vhodnejší substrát na výsadbu, aby to proste ten strom mal šancu. Takže ešte opekať môžeme. A čo sa trošku zarážam, keď vystúpim z auta pred kvetinárstvom na tých parkovacích miestach, je podložie ako... Tade prechádzam z dreva, hej, napílené tie... Áno. Klátiky. Klátiky. Áno. Už teraz sa to celé hýbe, to ide byť do takého času, lebo ja tomu nedávam nejakú životnosť, lebo aj po zime, myslím si, že to už tam nebude. Dosť je to také labilné, akože to sa trošku zarážam, lebo keď raz vystúpim, malo by to byť pevné to podložie. Ako pevné, všetko sa to tam hýbe. A čo, dlažba, či čo? No tie klátiky. Také pníky. Ako vystúpiš a tadiaľ prechádzaš. A keď ideš na to, tak celé sa to hýbe. Myslím si, že by to malo mať pevné. To sú plávajúce klátiky. Tá plávajúce dlažba klátika. Len neviem, myslím si, že dosť rýchlo odpláva. To teraz tie krátke, teraz myslíme, čo sa tam... Áno, tie krátke medzi. Ozauta, keď sa vystúpi. A ešte trošku, čo mi veľmi chýba v tom parku pred kvetinárstvom, keď sa tadiaľ vystúpim,
tak musím obísť celý ten park, aby som prešla do toho kvetinárstva. Chýbajú mi tam nejaké chodníky alebo prechody. Však nebol ani doteraz nikdy tam prechod krížom parku. No veď hej, ale neboli tam z parkovisku, tam neboli. Krížom. Hej, to. Hej, keď je raz tam vytvorené, myslím si, že mám tam vystúpiť, tak čakám, že nejaký chodník, že... No pred kvetinárstvom, vieš, tu to pri ceste na hlavnej ceste. A sú tam tie klátiky a teraz vystúpiš a musíš to celé obísť, hej? Ale chýba mi tam... Áno, nie, ale myslím si, že by som k tomu parkovisku... Ja poviem, že dneska to územie pôsobí ešte rozdrobené a rozpriešené práve preto, že nie sú vyhotovené asfalty tak, ako majú vyhotovené byť. Myslím si, že keď táto situácia bude v tom finálnom riešení pred kvetinárstvom konkrétne sa nachádza z hlavy, neviem, ale asi 8 parkovacích miest. Za predpokladu, že parkovacia politika, ktorá bola predmetom aj nejakých diskusí na finančnej komisii, bude úspešná do budúca, tak predpokladám, že tam bude nejaké miesto k tomu, aby sa človek do kvetinárstva vedel dostať. Je pravda, že tie plochy nie sú principiálne všetky riešené, takže z každého parkovacieho miesta viem prejsť na druhú stranu, ale to žiadna mimo čistých spevnených ploch neumožňuje. A toto ma bola snaha dodržať nejakú plochu najväčšiu vzdialenie. On mi tam chýba aspoň na tom úseku vlastne popri tej lavičke, hej, že prejsť k tomu parkovacieho miestu z jednej do druhej strany. A ešte sa chcem spýtať, rieši sa nejak, minulé, keď boli tie prívalové dažde, tak bolo vytopené ten kultúrny dom. Bude to... Je hotové. Áno. Je to upravené už všetko vlastne? Už by sa to nemalo stať, hej? Ono, tam nastala súhra viacerých faktorov, lebo... Ten prívalový dáž spôsobil to, že hlina, ktorá bola v záhone, keďže ešte nebola prekorenená trávou, sa dostala vlastne do toho otoku, ten upchala a tým pádom preskočila tá voda v to korítko, ktoré bolo na ňu určené a ocitla sa v kultúrnom dome. Od vtedy od toho prívalového dažde, čo bol niekedy začiatkom leta, už bolo niekoľko lejakov, toto sa prečistilo, urobilo tak, ako má byť, díky Bohu tá tráva vzýšla, ten problém už nenastáva. Myslím si, že tam sa to podarilo aj práve tým umiestnením cestných hrudníkov, ktoré sú dneska vyššie, tvoria prirodzenú bariéru a tá voda obchádza kultúrny dom. Smeruje smerom ku parkovisku, kde bola zase doplnená kanalizačná fúza, aby to vedelo fungovať. Dobre, ďakujem. Mirka. Ja som možno najprv sa vrátila k tomu dotazníku, ktorý Katka spomínala. Myslím si, že v tejto etape už nie je možné to zmeniť, pretože už je to spustené na web stránke, takže asi to je bezpredmetné. Ten dotazník sa na jednej strane dá vyplniť pekne elektronicky, je to tam možné, ale tie možnosti doručenia dotazníka v súčasnej dobe sú naozaj také, by som povedala, že také typické pre minulé storočie, lebo to si od každého človeka, ktorý ten dotazník bude vyplňovať, vyžaduje, že ho vyplní, uloží a pošle na mailovú adresu, čo už ale strácame anonymitu, pretože dotazník je okrem iného by mal byť anonymný a v tom dotazníku sa napríklad nachádzajú údaje o veku, vzdelaní a podobne, čiže to je úplne stratená tá anonymita. A druhá možnosť je, že si ten dotazník vyplním, vytlačím a musím ho nejakým spôsobom fyzicky doniesť na obecný úrad. Čo v súčasnej dobe, keď sa rozprávame stále o nejakej ochrane životného prostredia a spoločenskej zodpovednosti a podobne, tak sa mi to celkom stráca tento aspekt v tom. Takže momentálne je to bezpredmetné riešiť, lebo už sa s tým asi nebude dať nič robiť, ale ak by sme niekedy do budúcnosti niečo takéto robili, tak asi by sme mali uvažovať o tom, že v súčasnej dobe tie dotazníky sa nám predajú veľmi elegantne urobiť elektronicky, anonymne. A takisto tie nástroje nám to priamo vyhodnocujú, čiže nám urobia aj štatistiky bez toho, že by to niekto musel teraz ručne vyhodnocovať, čo si veľmi dobre neviem predstaviť. A navyše ja sa trošku obávam, lebo ja som aj tebe, Roland, kvôli tomu volala už pred dlhším časom, aby sme sa ešte pokúsili to zvrátiť a dať to do elektronickej podoby. Dneska sme sa rozprávali o tom.
lebo ja som sa rozprávala s viacerými mladými, relatívne mladými ľuďmi, však teraz už aj my starší sme technicky zdatní, kde sa trošku obávam, že či oni vôbec budú ochotní ten dotazník takýmto spôsobom vyplniť a doručiť. Aby sme nestratili práve v tej vekovej kategórii, ktorá je pre nás podstatná z hľadiska tohto výskumu, také najrelevantnejšie inšpirácie a odpovede pre ten dokument, ktorý na základe toho má vzniknúť. Takže v podstate už iba toľko asi z toho vieme urobiť, že keď na budúce sa niečo takéto bude robiť, ak sa s tým ešte stretneme, tak určite jednoznačne elektronická žiadna iná forma. Lebo ja som sa už asi 10-15 rokov nestretla s takýmto papierovým dotazníkom, ale len s elektronickým. Rozumiem tomu, čo si mi povedal včera, že je tam veľa otvorených otázok a tie sa možno papierové lepšie vyhodnocujú, ale aj to sa dá riešiť tými elektronickými, lebo aj takých dotazníkov. Ja sa s tým stretám dosť často, lebo my s tým pracujeme, takže my naozaj aj otvorené otázky vieme vyhodnocovať aj cez elektronické dotazníky. Ja chápem, my sme zadávateľ, môžeme si tú požiadavku dať. V podstate prebehla tá komunikácia s tou druhou stranou, ktorá je spracovateľ tých otázok. To znamená, že nejakým spôsobom sme nesilili, snažili sme sa robiť nejaké kompromisné hľadisko. Myslím si, že mladí ľudia, áno, dneska sme všetci na McDrive, dneska sme všetci na online, hej, dneska sme všetci, že už sa nejakým spôsobom stránime ísť asi aj do tej schránky zaniesť tento pís, že je to problém, hej, ale ja si myslím, že ten, kto chce sa k tomu vyjadriť, nájde si spôsob aj možnosť, aj formát, akým spôsobom sa vyjadriť vie. Jarko, otázka otvorená, tam tento formát, ktorý je možné urobiť tak, že keď to vyplní a odošle to niekde príde a nebude to, že odkiaľ z mailu, ale bude to aj svetská platforma. Môžem si dať iba ako prílohu do mailu, takýto urobené. Tie z mailovej schránky viem potom len vyexportovať tie PDF-ka bez toho, aby vedeli, od koho to prišlo. Čiže zbiera sa to niekde od čipa zber, no a zavínam sa dneska, čo to je obecná adresa. Nemá toľko času, by sa to vyhodilo. Ja viem, ale de facto to viem. Nebudú tam žiadne maily, nič, budú len čisto súbory. No tak, aspoň tak. Čiže nebude mail, od koho to prišlo. Môžem ja k tomu? Ja by som s týmito argumentami nesúhlasila. Tu ide iba o spôsob práce zhotoviteľa. A ja si naozaj myslím, ako my sami robíme veľké výskumy. Na to je software, ktorý možno stojí nejakú sumu peňazí, tá ročná licencia. Ale ten software nemá problém s otvorenými otázkami, nemá problém s ničím. A hlavne tieto dotazníky sú štandardizované pre x obcí. To znamená, pre nich by vytvorenie nového dotazníka pre každú ďalšiu obec, mesto znamenalo to skopírovať a upraviť názov obce, názov mesta a niektoré iné údaje. Ako za mňa osobne, ja napríklad neviem, ako by som povedala aj susedom, že vyplňte to za obyvateľov, lebo buď by som im doniesla vyplačený papier, že toto prosím ťa vyplň, hej, a mi to príde naozaj také, že platíme si za to a je to vlastne krok späť. Ako už naši študenti robia úplne jednoducho aj cez Google Forms sa dá, čo je relatívne. Jarko, otázka. Prišiel už nejaký vyplnený? Jeden. No. Lívka, prišiel nejaký vyplnený? Teraz mám čo. Koľko máme teraz? Stopnúť a urobiť to iná. Môžem, ale... Túto tému pertraktujeme aj cez kamery, aj vy to viete, neviem, či ste vy vôbec dali. No nedala, ja som si dala vyklad. Vaše komisie teraz. Či dali. Ja len to chcem povedať, že nemajte veľké oči, že tu 400 dotazníkov príde. Pozor, nie, ja s týmto nesúhlasím. Toto sú skúsenosti z malých obcí. My sme robili PHSR-ko v Rimavskej Sobote, čo je špecifické územie, lebo tam má veľkú komunitu. A my sme boli prekvapení, podotýkam link, kde je ten dotazník v elektronickej podobe, by mal riešiť zhotoviteľ, lebo my sme to tak urobili. Mesto to iba zavesilo na sociálne siete, na všetky tie komunikačné kanály. A my sme mali cez nejakých 300 dotazníkov vyplnených, čo sme nepredpokladali. My sme odhadovali také veľmi konzervatívne. V papierovej podobe sme boli akurát v domove pre seniorov a v takýchto zariadeniach, kde sú klienti, ktorí s týmto nevedia robiť.
Ale ako ja by som s týmto nesúhlasila. Ja viem, že zhotoviteľ prišiel s nejakým konkrétnym názorom. Ja teda len dúfam, že ten výstup, ktorý nám dá, nebude mať 100 strán a nebude tam 10 oblastí a bude to končiť administratívou, lebo to pre našu obec jednoducho netreba robiť až v takejto štruktúre. Takže čo sa týka tých dotazníkov, ja by som požiadala zhotoviteľa, aby doručil nejaké linky, a rovno to príde jemu, tým pádom odpadne komunikácia a obecný úrad mu to musí nejak doručiť. On to takto bude všetko mať. Ako dá sa to? A ten dotazník je pomerne jednoduchý, to do tej elektronickej podoby sa dá za do pol hodiny urobiť. Možno aj skôr. Tvoj dotazník som hneď vypovedal. No, súhlasom. Zadanie. Technické, že ten dotazník zhotoviteľ do elektronickej podoby preklopí za 20 minút. A bude mať robotu aj pre iné obce, kde bude robiť. Bude to mať hotové. Bežne študenti posielajú nejaké otázky. Čiže dávame zhotoviteľovi zadanie, elektronická forma. Dajme mu tak, ale stopníme to, čo je na stránke, aby sa tam už sa nevyplnilo po starom. Ja si myslím, že tým podporíme hlavne takých ľudí, ktorí sa k tomu chcú vyjadriť a urobia to večer pri pive doma a nemusí to tlačiť a nosiť, to už sa tak nerobí. Dobre, vybavené. A hlavne ušetríme čas zhotoviteľovi, lebo on by si každý jeden dotazník musel prejsť. Ak by to chcel spraviť korektne, musel by to tiež niekam nahádzať, aby vedel napríklad percentá rozdelenie na nejaké konkrétne odpovede. Dobre, to už nechajme na ňom. Tak on si to asi naprogramuje tak, aby to už keď to má mať elektronicky, tak nech to má nejaký výstup. No, už ako si to pripraví, tak to bude mať. Tak. Dobre, naša požiadavka je jasná elektronicky. Dobre, môžeme. Ja som ešte potom chcela sa predsa len trošku vrátiť, ale už iba tak akademicky k tomu, čo sme riešili v súvislosti s tým stavebným dozorom a s projektom, ako ja, to je len taká básnická otázka, ale možno by sme na to raz mohli dostať odpoveď, lebo ako sa k tomu stále vraciame, tak takým tým asi jedným spoločným menovateľom tých problémov je ten stavebný dozor. A ja by som, mňa by zaujímalo, lebo ja po tej legislatívnej stránke mi nie je jasné, že aký je napríklad vzťah obecného zastupiteľstva alebo poslanca k tomu stavebnému dozoru. My asi sa priamo na neho nemôžeme obracať. Tak, presne. Teraz sme si povedali, že budeme adresovať otázky, ktoré na ňom máme na Petra, čiže mám nulovú možnosť im komunikovať, čo dostala teraz odpoveď. Takže aké my máme vlastne možnosti? Ja by som ho mal ako partner zvolený osloviť a požiadať. Hej. To preto hovorím, ak bude nejaký zber dát, môže ísť ku mne, ja ho budem kontaktovať ako obchodného partnera, nazvem to takto, hej, zmluvného obchodného partnera, požiadam ho o vysvetlenie otázok, ktoré teda máme ako obec, lebo vy ste obec. A máš ty napríklad voči nemu takú pravomoc, že ako mi sa veľmi páčila tá myšlienka, čo Peter dnes povedal, že tak ako sa k niektorým ekonomickým a finančným veciam, ktoré tu riešime, musí vyjadriť kontrolorka, že či napríklad, keď ideme schvaľovať najmä nejaké väčšie položky, ktoré sú mimo projektu, alebo ktoré proste tu riešime a my do toho nevidíme, či by bolo možné, keby takáto vec prišla na zastupiteľstvo v podkladoch s nejakým vyjadrením od stavebného dozoru? Zrejme takúto prípravu zmluve nemá, aby to bol podklad pre riešenie zastupiteľstva. V podstate, ale tá zmluva je rozsiahla, ale na nejaké požiadanie, neviem, naozaj na túto otázku teraz odpovedať, ale určite nemá nejakú takú prípravu, že ideme riešiť, nejaká zmena nastane a on nie je povinný urobiť nejakú správu z prievodu, ktorá by zakladlovala ten krok a prečo je to tak nejaké vysvetľovanie, asi zrejme nie, ale... Ale či by to nevedel nejako, ja nehovorím o nejakých drobnostiach. Každú otázku je bežné napísať stanovisko. Keďže tie otázky sa nedajú odpovedať akože pasív z rukáva stavebnice, lebo to je niečo za niečo, proti niečomu voči nejakej norme, tým pádom ja si myslím, že nie je vôbec tento problém, že keď sa znesie otázka alebo pripomienka, prečo je toto takto, alebo tohto je toľko to a tak ďalej, tak je úplne normálne, že sa dá na to písomne odpovedať. S primeranou prípravou. Je to preto, že podľa toho a toho bodu, podľa také a také normy, alebo takéto a takéto dohody. Tak do toho vstúpim. Máli sme predložili nejaké otázky, hej? Ako zo stavebnej komisie, člen stavebnej komisie spracoval celý elaborát, doteraz sme nedostali odpoveď. Čiže rozporuješ si to, čo hovoríš.
Písomnú asi tým bolo myslené. Písomnú odpoveď. Dostali ste nejakú odpoveď na to? Žiadne. Čiže nehovoríme o niečom, čo nie je pravda. Už to riešime niekoľko mesiacov a stále nám poviete, že dajte otázky. Dali sme, veď to bol materiál tak spracovaný, že my sa môžeme hanbiť za to, že sme zastupiteľe a nevieme takto spracovať nejaký materiál. A dostali sme na to odpoveď? Nedostali. Stále sa tu len hovorí, dajte otázky. Alebo príďte na zastupiteľstvo, alebo príďte sa pozrieť na stavu. Tu sme boli aj za stavebným vedúcim, traja, hej. Videli sme stavebný denník. V stavebnom denníku je nie stavebný dozor podpisovaný. Tak čo ešte od nás chcete? Čo chceme my povedať? Obec zazmúnila stavebný dozor, ktorý má hájiť záujmy obce. Čiže obec má právo na to, aby v takýchto prípadoch aj mimo zmluvy žiadala vysvetlenie, prečo sa toto mení, prečo sa toto navyšuje. Čiže ja neviem, toto je architekt, to je iná funkcia, stavebný dozor je iná funkcia, zhotoviteľ je iná funkcia a objednávateľ je iná funkcia. Tak už skutočne každý si robí tú robotu, ktorú má. Od mája vieme o tom, že sme mali nejaké pripomienky k tomu, k tým výkazom výmer a dostali sme odpoveď, nedostali. A teraz len povedajte písomne a odpovieme vám. No tak asi ťažko. No. A neviem ešte, akou formou to máme dať, keď to bolo spracované dokonale. Myslíme ten dokument, čo mu chýbal aj podpis. Nechýbal mu podpis, lebo ten pán tu bol prítomný. A priznal sa k tomu, že to on spracoval. Týmto pádom smerujem asi k tomu, čo sme si tu povedali, ako náhle vznesie sa nejaká otázka, aby to malo tú štátnu kultúru, ktorú to má mať, od poslancov alebo od občanov, ktorá by mala smerovať smerom k stavbe teraz, či ku architektovi, či ku zhotoviteľovi, či ku stavebnému dozoru. Asi jediný správny informačný kanál je cez obec a týmto pádom v tomto duchu postupovať ďalej. OK, dohodnem to. Mirka, ešte máš nejakú zhodnotu? Tak ja mám klasické enviro otázky. Ako dopadlo rokovanie s majiteľmi pozemkov pri Čovke, ktoré sa malo konať septembra? Máme tam nejaký termín, ale nebolo ešte. Ešte nebolo. Nebolo sa. Mirka, pripravuje. Otázka bude tradičná. Vždy, hej. To len tak, aby si počítal s tým, hej. Ja som nemal energiu. Aby som ťa nedostával do Pomíkova zbytočne pred Markýzou. Myslím, že dobre, budem sa tešiť. V akej fáze máme zásady hospodárenia s majetkom obce? 1. november sa blíži. Zniesol som, prišli už nejaké požiadavky, Katka. Aj hlavná kontrolórka, aj boli niektoré už z úsekov pripravované ešte z minulosti, takže vlastne som to dal na spracovanie, teda urobiť nejaký ten prierez toho celého. To je 2-3 dní dozadu staré asi, takže zatiaľ nemám spätnú väzbu. Mm-hmm. Dobre, a ešte jedna enviro otázka. Bol som si v nemenovanej lokalite kúpiť mliečný výrobok tuhej konzistencie a keď som tam prišiel, tak som položil otázku, či som poslanec. Samozrejme som sa priznal, ale to bola osudová chyba, pretože som bol zavalený takou informáciou o nejakom čiernom mraku, ktorý sa pohybuje v tej oblasti a pochádza z lokality Konfal, áno, dobre. A nejak to takto ide a všetko to tam zasahuje a celá príroda je tam nejak devastovaná. Ty údajne vieš o tom, že to aj nejakým spôsobom si konzultoval, ano. Aj s nimi. Vedel by si nám k tomu niečo povedať?
V podstate, keď táto situácia nastala, keď som prišiel do tejto lokality, tak v podstate už, tak by som povedal pri konci, ale ešte bolo zrejme, že tam teda takýto mrak ide. Uh-huh. Vlastne sme oslovili napriamo firmu o vysvetlenie a vtedy teda oni aj priznali nejaké zlyhanie technické, neviem, či už to filtre, už to teraz nespomínam, ale pokiaľ viem, odtedy sa to neopakovalo podľa mojich informácií. Daj nejaké video okoluje, ako to išlo. Uh-huh. Neviem, no ale sa... to je z tohto asi času, no. Z tohto obdobia, keď sa to udialo. Uh-huh. Takže to vtedy vlastne aj ten majiteľ vlastne ma kontaktoval, keď som vlastne prišiel, tak som ešte už vidoval tieto veci. No a v podstate by sme napriamo sa obrátili na tú spoločnosť so žiadosťou o vysvetlenie, no ale hovorím odtedy, neviem, nemám informáciu, že by sa opakovalo s tom. Máš takú informáciu? Nie. Možno, že hovoríme len o tom jednom mraku. Ale boli sme si vedomi, že nejak tá ťažká výroba sa stále presťahovala. Hej? Svojho času, lebo to malo odísť do Majera. Alebo do cementárne. Ale niekde preč, ale to malo byť niečo ľahké. Tak, že či vieš o tom, že naďalej tam prebiehajú nejaké tieto spalovacie procesy, alebo tavné, neviem. Nevidujem, dokonca mám nejakú informáciu, ktorú teraz nechcem takto riešiť, o nejakom utlmení. Uh-huh. Časovo. Uh-huh. Tak ale preverím to. Ale hovorím, toto som zašiel, toto evidujem, vtedy sme to spoločne riešili. Nemám teda vedomosť o tom, že by sa to následne opakovalo, či to bola nejaká jednorazová, neviem, čo to bolo, oni teda máme aj to vyjadrenie, že to vlastne to... Dobre, potom ty si spomínal na posledné zastupiteľstve, že smerom na Kmeťovú v Istebníku boli vysypané nejaké frézy. Nebol som tam odtedy, ešte stále to je stále v tej istej podobe. Uh-huh. Vieš o tom? Že je tam čo? Frézy. Frézy je tam. To, ale nejaké dve katrolky stále je to tam. Ale ako na kope? Áno. No na kope, hneď ako im končí záhrada, tak do záhrada. Ako sa odbočíš, tak hneď je tam sú vysypané dve. To sa malo vlastne zapracovať do toho. Ešte stále to nezapracované nič, stále je to tam. Veď pravda, že je to už asi mesiac. No, je, už je to u mesiac, áno, 6.9. Už to tam bude asi dobre spečené. Od 4.9. asi je to tam, lebo dva dni pred zastupiteľstvom. A vieme, kto to tam navozil? Starosta. Od priechodu to išlo. Od príchodu. S Erikom sme vlastne sa dohodli a komunikovali a oni vlastne išli od vrchu dosypali, ale tak sme boli dohodnutí, že dokončí aj ten lievik. Uh-huh. Takže ja si to preverím, že či to teda je, alebo keď nie, tak aby sme to prípadne, keď ten frezík je, tak by sme to už aj my spravili, lebo to už asi naozaj nemá pána táto cesta. No ten frezík by bolo dobre aj keď rieši to pán starosta z príchodu, riešiť to aj na podkonickú cestu. Lebo takisto tam majú od priechodu do... Ale Podkonická cesta je Podkonického starostu a respektíve je to v majetku Slovenskej republiky a nemajú na to peniaze, takže môže to riešiť kto chce, viac menej. Asi nikto mu nepovie nie, keď to bude riešiť, len ide o to, kto to bude riešiť. A ten frezing, že by si ešte by sa tam dalo, ako tam tiež by bolo. Ale frezing je gratis, vieš, len okolo toho... Tie mechanizmy stoja peniaze a je to v podstate úsek, ktorý je dlhý možno 600, 700, 800 metrov, takže vieš, niekto to zaplatiť musí na konci dňa. Optimálne by bolo, keby to boli Podkonice. No tak možno by sa dalo s nimi komunikovať. On to má na stole veľmi často, neboj. Ne? Uh-huh. Z mojej strany všetko. Miško? Ja mám jednu iba doopakovať, čo minulé mi odpovedal na tom kozberného dvora. Že Enel mi asi bude vyopierať, že či bol vydať výmer v metrostave, ten zriadenie zberného dvora vlastného a používanie obecného zberného dvora. Toho pozemku a tak. V rámci projektu bolo pripravený projekt organizácie stavby, ktorý mal vyčlenené plochy, jedna z nich je zberný dvor, druhá plocha bola trhovisko, ďalšia plocha bola za viacopracovné bola sporiteľné, to bolo informačné stredisko. Mm-hmm. Tieto plochy boli vyčlenené na to, aby si tam vedel ukladať materiál, nejakým spôsobom sú zabezpečené, nejakým spôsobom sú usledované. Pokiaľ viem, je tam nejakým spôsobom riešené alebo ošetrené v tom projekte, akým spôsobom sa naklada s energiami, ktoré by boli minuté za účelom stavby, nie za účelom prevádzky týchto jednotlivých vecí, to je v tom
pláne organizácie výstavby, ale v rozpočte, pokiaľ viem samozrejme, položka zriadenie asi nie je. Neviem, v tejto chvíli, domnievam sa, že nie je. No to by bol dobrý taký argument vyjednávací pri tej trojke, čo ideme vlastne vyjednávať, že používali vlastne tieto veci a že naše priestory. Bo aj tak tam s tými cenovkami budete musieť s nimi vyjednávať. Ono to prežije. Je to on taký dotaz, taký Bartrovi, takže... Dobre, to máš tam. Dobre, ďakujem pekne. Dám teda ešte na záveru hlasovať návrh na uznesenie číslo 104/2023, kedy obecné zastupiteľstvo Slovenska Luča beli na vedomie interpelácie poslancov. Kto je za tohto uznesenia? Ďakujem pekne za účasť na dnešnom zasadnutí a vidíme sa zrejme čoskoro.